Ahojte všetci, vítam vás pri druhej časti tohto video Q&A podcastu. Dnes máme teda pokračovanie tej predošlej. Odkaz, kto nevidel, samozrejme nechám určite niekde pod videom, pod podcastom alebo dole na blogu. A dnes to bude o niečo kratšie. Ja som vybral také zaujímavé otázočky. Pokúsim sa to skresať, povedzme do nejakej hodinky. Nechajte sa prekvapiť, či sa mi to podarí. A nechcem to robiť zbytočne dlhé, určite si niekedy v priebehu roku zopakujem aj takto na blogu, takže môžete mi zanechať spätnú väzbu, budem veľmi vďačný, či sa vám toto páčilo a či by ste teda radi zopakovali, prípadne sa ktokoľvek z vás, kto nie je, môžete kedykoľvek pridať medzi premium členom, kde máme takéto Q&A webináre pravidelne každý mesiac a vídame sa na Zoome. Dnes tu máme teda otázočky z takého zaujímavého spektra, niečo ohľadom histaminovej intolerancie, od detičiek, o otužovaní, ohľadom žien, ženy, otužovanie, menštruácia dohromady, prečo nie, prečo áno. Tiež tam máme niečo o jedle, nejaké rýchlovky, nejaké moje rady, tipy alebo návrhy. Niečo myslím tam bolo o rybkách, údené, makrely, losos. A tiež tam bolo niečo ohľadom individuality, môj názor na neurotypy, nejaká individualita, proste nejaké také mená ako Adam Česlík, Charles Polkin, proste veci, ktoré učili ľudí alebo učia ľudí. Takže verím, že sa aj dnešný podcast bude všetkým páčiť a hneď na úvod teda, takisto ako naposledy, ďakujem každému za pozornosť, či už za tohto, alebo že zvládnete tento podcast, takisto za každú jednu spätnú väzbu, za každé jedno zdieľanie, pretože práve toto mi dáva najavo, že stále je aj o takéto, nazvime to, odbornejšie kvantobiologické vedomosti záujem a aj na základe vašej spätnej väzby má moja práca zmysel a už v tom budem pokračovať ďalej. Takže poďme sa spoločne vrhnúť na otázočky. Než začneme so samotným podcastom, dovolte mi pozvať vás na nadchádzajúcu živú besedu, ktorá bude v podstate prvá tento rok a ktorá je zároveň aj otvorením nášho nového showroomu Mitochondriac Easy Light. Táto živá beseda sa uskutoční už 24. februára v sobotu od 10. hodiny a nižšie pripájam link, kde nájdete všetky informácie a takisto aj možnosť rezervovať si vstupenku. Momentálne za cenu 14,90, pričom počet miest je limitovaný na nejakých 15 až 20 osôb a posledných pár dní pred začatím bude cena 20 eur. Takže určite si nenechaj možnosť ujsť svoju vstupenku a zabezpečí čím skôr. Náš nový showroom sa nachádza v Dubnici nad Váhom, celú mapku, ale aj presnú adresu, samozrejme s popisom, ako sa tam dostaneš, nájdeš na odkaze nižšie. A ak sa pýtaš, čo ťa tam čaká, tak samozrejme v úvode som si pre teba s Erikom pripravil takú, nazvime to, laickú prednášku na tému cirkadiálneho rytmu, kde sa samozrejme dozviete aj množstvo praktických krokov, ako si svoj cirkadiálny rytmus udržiavať. Určite tam z mojej strany budú aj nejaké novinky, čiže každý z vás, či už členov alebo tí, ktorí chodíte na prednášky, tak určite sa tam dozviete aj niečo nové. Tiež momentálne disponujeme už 2 spektrometrami, takže ukážeme si tam aj nejaké merania, možno slniečko, možno niektorých zariadení. Prípadne, kto chcete, môžete si vziať so sebou nejaké svoje okuliare, žiarovky, premeriam priamo na mieste. Tiež vás tam čaká teda ukážka nášho priestoru, nejakých produktov, zoznamenie sa, môžete si priamo na mieste spraviť terapiu na našom novom lehátku s našim najväčším panelom a takisto vás tam čaká symbolická jednorazová zľava, čiže každý, kto príde, si môže produkty, ktoré sú na sklade, zakúpiť priamo na mieste po väčšej zľave a odniesť domov a niektoré ďalšie produkty, ktoré pripravujeme, ktoré teda budú čoskoro spustené v predpredaji, tak si všetci, ktorí prídete, budete môcť zabezpečiť takto v predpredaji opäť za väčšiu jednorazovú zľavu, ktorá vás tam bude čakať. Tiež tam samozrejme bude pripravené nejaké symbolické občerstvenie, určite v podobe možno nejakého toho DHA, nejaká kávička, čaj a tak ďalej, nejaká voda, ale hlavne čo vás tam čaká je zoznamenie sa v rámci podobne zmýšľajúcich ľudí a ja sa na všetkých veľmi teším. Určite tam bude k dispozícii priestor na diskusiu, na vaše otázky a odhadovaný čas je od nejakej 10. do 14. hodiny, ale v prípade potreby nejakých ďalších otázok, ako je to už zvykom na týchto mojich živých prednáškach, tak určite môžeme ostať o niečo dlhšie. Takže ešte raz sa teším na každého, všetci ste pozvaní a upozorujem, že link aj samostatnú registráciu nájdeš na odkaze nižšie. Ak ťa to zaujalo alebo zaujíma, tak nenechaj si ujsť svoju príležitosť a rezervuj si miesto
čím skôr. Takže prvá zaujímavá otázočka znie takto. Ženy by vraj mali otužovať v súlade s cyklom, inak si ubližujú. Hormetický stres pred menštruáciou spôsobuje, že telo nie je plodné, lebo je v strese a môže začať štrajkovať menštruácia aj ovulácia plus produkcia progesterónu. Tvoj názor na to. Takže otázočka naozaj veľmi zaujímavá, viackrát bola riešená, myslím si, že veľa ľudí to pozná a skrátke povedané áno, určite. A ja by som hneď ako prvé poznamenal to slovíčko, ktoré bolo, ak dobre počítam, 5., že otužovať. Pretože u mňa na blogu, ak si čítala, tak konkrétne k tomuto mám aj článok, že adaptácia na chlad versus otužovanie, tak ja toto slovíčko nepoužívam. Áno, občas mi ľudia, samozrejme, nikto nie sme dokonali, ale vo všeobecnosti sa mu vyhýbam, pretože otužovanie je niečo, čo áno, pre priemerne zdravého človeka OK, keď nikdy to neskúšal, je to fajn, ale keď chceš ísť na to, nazvime to v súlade s prírodou, s cirkadiálnym rytmom alebo s tvojim telom, s evolúciou, tak sa bavíme o adaptácii na chlad, nie o otužovaní. Otužovanie je niečo, čo mladí ľudia alebo celkové ľudia chcú robiť, proste nejaký aj trendy, ale je to niečo také všeobecné pomenovanie, kdežto adaptácia na chlad je niečo, čo všetci z nás, my cicavce, máme v sebe. A nie je to len, že skočíš na minútku do vody a vyťahneš sa von, je to dlhodobý proces alebo nejaký, ako by som povedal, metabolický proces tvojho tela, kedy je adaptované na chladné podmienky a je ovládané, biochémia tvojho tela je ovládaná skrz teplotu a nie až tak skrz svetelné podmienky, teda ďalšie nejaké cykly. Takže toto je veľmi dôležitá vec a aj na základe toho sa potom odvíja odpoveď na tvoju otázku, že áno, reálne u žien treba dávať obzvlášť pozor a obzvlášť, ak sa otužujú, respektíve ak to berú ako otužovanie. Pretože sa bavíme o nejakom krátkodobom stresore, hormetický stresor, alebo stres, ako si to nazvala. A vtedy treba byť opatrný pri všetkom, pretože u ženy, takisto ako sa mení nálada, hormonálne vylúčovanie, môže to súvisieť s bolestiami, odvodnenie, zavodnenie, krvácanie, teda aj zbavovanie sa železa, proste všetky tieto veci, procesy, ktoré u ženy prebiehajú, čiže nie len ako povedzme, u muža je tu nejaký cirkadiálny rytmus, potom je tu nejaká sezónnosť, potom je tu nejaký že deň, noc. U ženy je to aj na báze lunárneho cyklu, čo je zhruba v priemere nejakých 28 dní. Tak tu treba brať v úvahu aj toto. Takže áno, treba si dávať pozor na to, preto som aj často, dokonca aj v tých webinároch, ktoré môžeš nájsť v premium členstve, hovoril dokonca u ženy, keď napríklad chcú byť tehotné alebo už sú tehotné, tak je to obrovský rozdiel a treba vedieť, keď napríklad zaradiť adaptáciu na chlad, preto napríklad žena, ktorá zrazu otehotnela alebo povie si, že dobre, za 2 mesiace chcem byť tehotná, chcem, ja neviem, teraz rýchlo hacknúť svoje telo, trošku sa popraviť, niečo si naštudujem, zistím, že áno, otužovanie je zdravé, som aj pomerne mladá žena, môžem si to dovoliť, začnem otužovať, tak ti poviem, že pre tvoje bábätko to môže byť veľmi, veľmi zlá vec. A nie z toho dôvodu, že to bude pre teba stresor, ale pretože môže všetky tvoje toxiny z tela získať ono. Pretože musíš vedieť, ako tie veci spolu súvisia. Tá adaptácia na chlad alebo aj to otužovanie v takejto situácii, v takúto krátku dobu pred otehotnením by naozaj mohlo priviesť dieťatku množstvo negatív. A to nie je preto, že ten chlad je zlý alebo že to otužovanie je zlé, ale pretože si to nevyužila v kontexte, tak ako by si mala využiť. A v tomto prípade je to reálne tiež niečo podobné. Čiže vo všeobecnosti v skratke, tak ako sa mení ženská teplota, vnímaš aj svoje pocity, takisto aj chute na sacharidy, že keď sa povedzme vyplavuje vajíčko napríklad, aj tak zvyčajne logicky vyplavuje obrovské množstvo deutéria zo sebou, zvyčajne ženy vtedy majú väčšie chute na sacharidy, aby teda deutérium doplnili naspäť, takisto to súvisí aj s vylúčovaním alebo teda stratou niektorých krviniek, takisto s vyšším množstvom bazonofily, možno eozinofily. Následne to môže súvisieť s histamínom, čiže ak má žena s týmto nejaký problém, tak už v tomto období môže robiť problém aj nejaká strava s obsahom histamínu. Čiže všetko so všetkým súvisí a v takomto prípade určite nebude najlepší nápad provokovať telo nejakým takýmto ďalším stresorom. V takom prípade skôr vyberať také menšie, že ak ťa napríklad, alebo ak robíš adaptáciu na chlad, alebo venuješ sa tomu dlhodobo, že nie je to nejaká jednorazová vec, že raz za týždeň skočíš niekde do vody, vyklepe ťa, ak to robíš dlhodobo, správne, tak áno, môžeš podľa mňa aj v takomto prípade pokračovať. Určite to bude pre tvoje telo samozrejme opäť krátkodobý stres, ale z dlhodobého hľadiska, keďže povedzme, že robíš to aj každý nejaký druhý, tretí deň, proste je to už taký dlhodobý adaptačný proces, tvoje telo už to pozná, nie je to nič nové, tak vtedy to až taký problém byť nemusí. Ale ak je to krátkodobé, opakujem, áno, môže a neodporúčam ti to až tak robiť, minimálne nie, možno bez nejakého dohľadu alebo bez trošku nejakých ďalších vedomostí, skúšania, experimentovania a sledovania sa. A je to zároveň aj podobné, určite si sa s tým možno aj ty stretla alebo niekto ďalší. Ja poznám takýchto ľudí, myslím, že
Každý z nás poznáme niekoho takéhoto, keď sa v tej sfére pohybujeme, že keď napríklad žena, obzvlášť nejaká štíhlejšia žena, mladá žena, že začne ani nie teraz utužovať, ale nejako extrémne cvičiť, čo je tiež nejaký stresor, proste robí to či už kvôli nejakej diete alebo nejaké psychické problémy, že chce sa sama sebe zapáčiť alebo čokoľvek iné a zrazu napríklad odíde menštruácia, tak je to niečo podobné, že tiež išla proti, nazvime tým prirodzeným rytmom, nerobila ten tréning, alebo nebol to taký bežný tréning, ako je naše telo zvyknuté krátkodobé, potom nejaký odpočinok, nejaká superkompenzácia a tak ďalej. Bol to proste neustály stres, odišla aj menštruácia, hormonálny panel je proste úplne vyrovnaný, že už tam nie sú tí píky, ako by mali byť, tak niečo podobné môže byť aj s týmto. Takže myslím si, že nejako takto ti úplne stačí odpovedať. Takže máme tu druhú otázočku, ktorá znie: Ahoj Jaro, má zmysl pokračovať v ranným vystavovaní se chladu, i když jsem teď nemocná, rýma, kašel, teplota, nebo raději počkat, až se uzdravím? Díky, Gábina. Toto je tiež veľmi dobrá otázočka, vlastne súvisí svojím spôsobom aj s tou otázkou, odpoveďou teda s tou jednotkou, pretože tuto ti možno odpoviem tak, alebo prinútim ťa sa zamyslieť, čiže nejdem ti teraz povedať, že toto rob, toto nerob, toto tamto, ale sama prídeš na tú odpoveď intuitívne. Vypočuj si, alebo zavri oči opäť a vypočuj si toto. Snaž sa nad tým reálne sám premýšľať. No v tomto prípade teda žena, takže sama premýšľať. Gábina. Čiže, kedy si naposledy bola chorá, lebo predpokladám, že keď toto už počúvaš, tak už teda dúfam, že tú rímu kašel nemáš. Ale určite si viackrát bola v živote, každý z nás to asi zažil. Nikto z nás pravdepodobne nie celý život bez choroby, hoci sú zrejme aj takí ľudia. Takže keď si naposledy bola chorá, ako si sa cítila? Skús zavrieť oči, normálne sa snaž teraz trošku tak rozpamätať, že bol tam nejaký pocit, možno taký pocit nevoľnosti, možno nejaký pocit, proste, že sa necítila sama sebou, že tak ako bežný deň zažíva, že OK, vstane, mám nejaký pohár energie, zrazu chcem podávať nejaký výkon, ak si nejak priemerne zdravý človek energeticky, tak ťa to možno, alebo cez deň si motivované, že sa hýbať, chceš sa zavesiť, možno rýchlejšie kráčaš, máš nejaké obdobie, kedy si chceš zameditovať, kedy si chceš vychutnať nejaký tréning, plávanie, prechádzku, rozhovor s priateľom a tak ďalej. Keď si bola chorá, tak pravdepodobne tie pocity boli také že vytrácajúce sa a nahradili ich pocity ako potrebujem vypnúť, potrebujem si láhnuť, potrebujem sa si odpočinúť, zároveň aj také pocity, že fakt sa cítim tak, že je mi zima, alebo ak to bolo niekedy ešte obzvlášť zime, tak viacej ma možno triaslo, proste nebolo mi príjemné, chcel som byť naobliekaná napríklad, že potreboval som zrazu mikinu na seba, kdežto predtým by som ju nepotrebovala. No paradoxne, keď som sa chytila, alebo aj lekár, zvyčajne, keď si na nejakej všeobecného lekára, tak ti zmeria teplotu, mala si ju vyššiu a toto je tá vec, nad ktorou chcem, aby si sa na momentík zamyslela, že keď si sa aj chytila, dotkla čela, alebo partner sa ťa dotkol, alebo doktor, alebo si dala teplomer, tak tá teplota bola zvýšená. Povedzme taký bežný priebeh, že niekde okolo 37,3, hoci v úvode dajme tomu 37,9, 38 teplota, ale paradoxne ti bola zima. Premýšľaj nad tým, že horúca, teplota zvýšená a je ti väčšia zima. A vtedy človek naozaj, aj keď povedzme ideš do tej vody, alebo by si skúsila, alebo ak to bolo niekedy v zime, tak proste vonku stačí len, že sa prejdeš po vonku, že ten vzduch proste dopadá na tvoju pokožku, pretože vzduch odoberá samozrejme teplo z pokožky. Keďže teplota ovzdušia je odlišná od teploty alebo povrchovej teploty tvojho tela, takže sa to snaží vyrovnať, tak tiež ti to prišlo o mnoho nepríjemnejšie a chladnejšie. Teraz hovorím o takom bežnom priebehu choroby. A keď sa nad tým zamyslíš, tvoje telo bolo horúcejšie a bola mu väčšia zima. Prečo je to asi tak? A dôvod je ten, že teplo a teplota sú rozdiel. A o tomto tiež, čiže toto je pre všetkých už ostatných, že o tomto tiež máte aj článok na blogu. Toto bol konkrétne, ak ma pamäť neklame, zo série Kvantová biológia, myslím si, že 2. Napíšte do Google teplota Jaroslav Lahky a už vám ho hneď nájde. Takže vieš si ho prečítať celý, bol veľmi zaujímavý a zároveň aj veľmi kratučký. Aký je taký hlavný rozdiel, že teplota, keď sa bavíme o teplote, nejaký Kelvin alebo aj Celsius, tak je to nejaké odzrkadlo, nejaké meradlo, teda že nejaká stupnica je povedzme 36 stupňov, 37, 38 a tak ďalej, čiže už je to nejaké smeranie alebo vyjadrenie nejakej pohyblivosti, v tomto keď sa bavíme o nejakých fyzikálnych vlastnostiach, nejakej pohyblivosti, kinetickej energie, nejakej, nazvime to sústavy, v tomto prípade tvojho tela, že
Môžeš to predstaviť, že v tvojom tele sa to tam všetko nejakým spôsobom trie, hej, je to tam také zapálené, hej, ako keď reálne horí niekde dom, proste sa to trie, čiže zvýši sa teplota, kinetická energia. Kdežto teplo, keď sa máme o teple, tak teplo, v podstate ja to často hovorím a poviem to aj teraz, môžeš považovať za synonymom svetla, pretože teplo, svetlo, hlavne infračervené svetlo. Pretože ty absorbuješ teplo, povedzme aj dotkneš sa radiátora, absorbuješ teplo, čiže ten radiátor má opäť tie atómy, čiže má vyššiu teplotu, ktoré majú nejakú kinetickú energiu, viacej sa trú a odovzdávajú nejaké svetlo. Nejaké infračervené svetlo, ktoré ty nevidíš, ale tvoje telo tú kinetickú energiu, tie fotóny absorbuje, prejdú do tela, preto je ten radiátor horúci a v tebe sa to už nejako ustáli, aj prejde. Niektoré elektróny absorbujú, niektoré posunú ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Čiže teplota je rozdiel. Takže keď absorbuješ teplo alebo vylúčuješ teplo, bavíme sa o nejakým spôsobom prenesení, prenášaní, transformovaní svetla, fotónov. Keď sa bavíme o teplote, tak je to nejaké meradlo, už tá veličina nejakého toho uzavretého systému, že koľko alebo ako veľmi sa tie atómy v tej sústave príliš pohybujú, príliš vibrujú. Proste robia si čo chcú. A nad týmto, keď sa začneš premýšľať, čo je v tvojom tele, aké dve časti si často prizvukujem, na ktoré si máš dávať záležať. Sú to elektróny, protóny. Nechcem vás, že potrebuješ ich rovnováhu, pretože to nie je pravda. Ty potrebuješ mať v tele neustále veľkú donášku a mať k dispozícii veľké množstvo elektrónov, pretože vďaka ním dokážeš jednak absorbovať svetlo, čiže aj to teplo, ale zároveň máš vďaka ním pod kontrolou protóny. Keď nemáš dostatok elektrónov, strácaš kontrolu nad protóny, strácaš kontrolu aj nad deutérium, nevieš absorbovať toľko tepla, svetla, infračerveného svetla a teda tie protóny si robia čo chcú. A aká je jedna z laických vecí, ako to každý z nás dokážeme rozoznať, že sa proste len tak trú, vieš si ich predstaviť ako nejaké obrovské bowlingové gule, zrazu tam všetko klepoce, trú sa tam, žgrú sa tam, proste pohybujú sa tam príliš rýchlo, majú príliš vysokú kinetickú energiu, pretože nie sú pod kontrolou a výsledkom toho je zvýšená teplota. A toto je niečo, čo už možno, keď si vypočula posledné 2 minútky, taký hlavolám, hej, že snažíš sa nejako nad tým premýšľať, ale skutočne jediné, čo potrebuješ, je vžiť sa do tej situácie, keď si bola chorá, že tvoje telo má vyššiu teplotu a produkuje menej tepla, pretože ti to vadí, hej, keď ležíš do toho chladu. A toto je práve ten dôvod, pretože ty keď ideš do chladu, tak aký je jeden z automatických mechanizmov tvojho tela, ako ten chlad zvláda. Sú to mitochondrie, ktoré vďaka uncoupling proteínom, rozpojovacím proteínom, aj o tomto máš samostatné články, u mňa na blogu vyhľadaj si, že vďaka týmto uncoupling proteínom začnú mitochondrie čo robiť? Pumpovať protóny, vďaka čomu automaticky robia to, čo som teraz vravel, tvoria teplo. Kinetická energia, trú sa, žgrú sa, predstav si to akokoľvek chceš, produkujú infračervené svetlo, teplo. Čiže udržia ťa v teple. A teraz, keď ty máš zvýšenú teplotu, už tie protóny nemáš pod kontrolou, dôvod môže byť akýkoľvek, tak je pre teba dobre ešte vliesť do chladu a ešte viacej protónov tam hať a ešte viacej im umožniť chaoticky sa hýbať, treť? Nie je to pre teba dobré. Takže ty ich potrebuješ mať pod kontrolou. A v tomto prípade ich nemáš. Práve preto je u teba vyšší HSCRP, práve preto sú vyššie vtedy nejaké leukocity, biele krvníky, ktoré sú preplnené deutérium a tak ďalej. Čiže toto je taká veľmi pekná odpoveď a naozaj si myslím, že som to, alebo že keď si tú odpoveď vypočuješ možno 2-krát a zamyslíš sa reálne nad tým, čo som povedal, predstavíš si to v hlave, tak ti to intuitívne začne dochádzať a vieš si to nejakým spôsobom aj sama vydedukovať už bez tých možno nejakých odborných znalostí alebo bez toho aj popisovania tých elektrónov, protónov. Takže keď je to nejaké krátkodobé, že tá teplota ešte nie je príliš zvýšená, necítiš sa úplne malátne, že len možno niečo na teba vyliezlo, len lokálne sa ti trošku zdvihla teplota, tak vtedy áno. Ja napríklad som to takto robil, dokonca poznám ľudí, teraz prišiel na jeden kamarát, ktorý mi to dávnejšie hovoril, že tiež sa cítil mizerne, trošku vyššia teplota a vliezol do kade s vodou a proste v ten deň mu to úplne zmizlo, že reálne sa tam uvoľnil proste v tom chlade, myslím, že to bolo vtedy 10 stupňová voda alebo 5, 7, už si presne nepamätám a proste úplne na druhý deň úplne čuli. Ja som mal tiež sám so sebou takúto situáciu, že boli dni, kedy som to prešvihol, že na druhý deň som sa necítil úplne dobre, že som vedel, že som možno nemal ísť trénovať, možno som nemal ísť do tej studenej vody. No boli dni, keď som počúval viacej svoje telo, že cítil som sa horšie, áno, aj som mal pocit, že mi trošku, nemal som ešte zvýšenú teplotu, ale že pravdepodobne niečo na mňa lezie a vtedy som išiel napríklad do jazera a reálne som sa tiež krásne uvoľnil,
slniečko, grounding, proste na druhý deň dobrý spánok a zobudil som sa úplne parádička. Takže musíš to vedieť trošku aj sama na sebe prečítať, ale ak už je to také, že tá teplota je zvýšená, necítiš sa dobre, tak určite neodporúčam z dôvodu, že tvoje elektróny pravdepodobne vo veľkom množstve strácaš, obzvlášť v daných tkanivách, nemáš kontrolu nad protónmi a ty nechceš ísť do chladu a nútiť tvoje tkanivá, tvoje mitochondrie vylúčovať a chaoticky pumpovať ešte viacej protónov. A mimochodom sú schopné ešte viacej vypumpovať aj deuterónov, teda deutéria, ktorá taktiež môže spraviť, nazvime to, neplechu. Takže poďme na ďalšiu otázočku. Ďalšia otázočka je veľmi kratučka a znie, že HIT u detí, čiže histaminová intolerancia u detí. Tuto ťa možno prekvapím, toto nebudem rozoberať, pretože si myslím, že to nebol by dobrý nápad v tomto podcaste to rozoberať viacej. O histamíne som schválne spisoval posledné články, takže v sérii Epigenetika si ich vieš nájsť, sú tam 3, je tam aj praktická, čo sú tam aj 2 také veľmi zaujímavé. Vieš si tam dokonca pozrieť. Môj názor je taký, že keď si tie prvé 2 články, alebo teda hlavne prvý, prečítaš, tak sa tam dozvieš niečo, čo pravdepodobne bežne u nás, u nikoho sa nedočítaš alebo nedozvieš, čiže nie len o diaminooxidáze, ale aj o AMNT, čiže aj o druhom enzyme, ktorý v cytoplazme odbúrava, aj práve vďaka riešeniu metylovej skupiny, čiže aj protónov, deuterónov. Takže na atomovej úrovni zbavuje deutéria tieto proteíny, aj vďaka čomu teda odbúrava histamín. Takže keď si tieto článočky prečítaš, malo by ti veľmi veľa dôjsť a pozrieť sa tak to z nadhľadu na ten problém a zrazu si uvedomíš, že aha, tak sú to aj nejaké iné veci. No a potom sa môžeš vrátiť opäť k tejto odpovedi, pretože histaminová intolerancia u detí podľa mňa z veľkej miery súvisí s tým, čo, alebo teda ako žila. Samozrejme opäť mamička, ale celkovo aj rodičia, čo jej dali do vienka, či už generačne, alebo teda aj transgeneračne, aj starí rodičia a tak ďalej. No a musíš brať úvahu, že malé detičky sú veľmi adaptabilné. Malé dieťatko, keď sa narodí, povedzme aj s nejakou takouto, nechcem že chorobou, nejakým problémom, pretože podľa mňa toto není choroba, je to opäť len nejaké odzrkadlenie lokálnej heteroplazmie, množstva funkcie mitochondrií, vody v tele a tak ďalej, takže je to len prejav niečoho, symptóm toho, ako dané tkaniva fungujú u dieťatka a dá sa s tým pracovať. No a musíš teda brať úvahu, že to dieťatko je veľmi plastické, či už neuroplastické, ale v podstate aj na každej ďalšej úrovni sa dá formovať. Aj takisto ako plastelína, preto tá plasticita, tak dá sa s ním veľmi veľa robiť. Keď sa bavíme o takom všeobecnom pohľade, tak sú to v prvom rade aj nejaké prvé mesiace, potom nejaký možno prvých 5-6 rokov, ale dokonca až do nejakej 18. až 20. veku toho dieťatka sa stále formuje, či už mielín, hlavne teda centrálna nervová sústava, takisto miecha, ale v podstate aj fungovanie mozgu, niektoré časti sa prepájajú, kosti sa formujú, na základe kosti vie, že sa kostná dreň, takisto aj červené krvinky ešte v detstve sa vedia trošku diferencovať a množiť majú ešte niektoré dokonca mitochondrie, ale v kostiach veľké množstvo leukocitov, ktoré už súvisia následne s imunitou a práve aj s týmto, pretože ten histamín, ako už vieš, skladá sa, alebo jeho podstata je histidín, aromatická aminokyselina, ktorá absorbuje UV svetlo. No a ty si to opäť nejako tak predstav, keď sa máš nad tým zamýšľať, že tvoje telo môžeš si v podstate predstaviť nejaké kábliky, nejaké časti, keď sa máme nejakej elektronickej časti, ale keď si to máš tak, že spojenie nejakého ducha, tela, mysle, tak sa predstav, ako ty si nejaká bytosť, ale zároveň ty si v podstate ako nejaká taká, čo ma teraz tak laicky napadne, nejaká taká plachta, alebo nejaká taká hmota, ako keď fascie niekde vidíš na nejakých obrázkoch, proste také tvárne hmoty, ktoré sú tak ľahko napínateľné, tvarovateľné a obkolesená celá vodou. A práve v týchto miestach, čiže ten kolagén, voda sa neustále pohybujú, tvoria rôzne takéto proteíny, aminokyseliny, molekuly a to má svoj dôvod, že aj ten histamín sa tam vytvorí, niekde sa chce presunúť, prenáša sa alebo presúva sa popri tej fascii, popri tých kolagénových štruktúrach, popri tých polovodičoch, neustále je hydratovaný, čiže máča sa v tej vode, pretože neustále je v kontakte s tým telom a reaguje na to, čo tam je. A teraz ten histamín, opäť opakujem, skladá sa z toho histidínu, ktoré je aromatická aminokyselina, ktorá je prioritou alebo potrebuje na svoju izomerizáciu aj absorbovať UV svetlo. A to môže prísť samozrejme aj zvonku, môže to byť z potravy, keď
rozdeľuješ alebo teda štiepíš potravuje tie chemické väzby, keď sa delia, tak samozrejme z nich sa uvoľňujú, respektíve oddelia sa elektróny, tie dva spárované, ktoré tvoria tú chemickú väzbu, z nich sa samozrejme vylúči fotón a tento fotón môže byť v spektre čoho? Aj UV svetla. Ďalšia vec, o ktorej ľudia nevedia. Čo sú tvoje baktérie v čreve? Predovšetkým prokaryoty. Prokaryoty sa vylúčujú alebo vyznačujú tým, že vylúčujú niekde okolo 500, 800, dokonca až 1000 násobne viacej UV biofotónov ako eukaryotické, čiže naše bunky, takže v čreve taktiež vylúčuješ veľké množstvo UV svetla, ktoré má svoj zmysel a takisto vieš toto UV svetlo vylúčovať, tvoriť aj na základe napríklad DHA, potom tu máš tiež články, alebo tvoriť z vody a tak ďalej, takže je množstvo spôsobov, no toto UV svetlo máš k dispozícii. A čo je taká pre teba jednoduchá vec, že čím menej ho máš exogénne, čiže zvonku, zo slniečka, v rámci tvojich podmienok, tak tým viacej ho tvoje telo potrebuje endogénne tvoriť, vylúčovať už spôsobuje viacej, ale svojím spôsobom aj viacej stráca. A toto je pre teba veľmi veľký faktor, pretože ten histamín súvisí aj s týmto, hlavne teda, či sa to povedzme aj u toho dieťatka prejavuje napríklad na pokožke, že nejaké fliačiky, vieš, aj toto môže s tým súvisieť, alebo sa to prejavuje hlavne mozgu, histamín je aj neurotransmiter, alebo zvyčajne sa to prejavuje hlavne na úrovni čreva, trávenia a teda aj reálnych problémov, že keď spapá nejakú potravinu s obsahom histamínu, tak vtedy napríklad nejaké problémy, alebo keď doktorka, ak teda už je nejaké väčšia dcerka, alebo teda synček, to už neviem presne, ale že ak je väčšie, tak možno aj robil nejaké krvné testy a má teda aj zmeranú minimálne koncentráciu DAO, čiže diaminooxidázy, ktorá zvyčajne býva znížená, pretože je vyčerpaná. Tak ak sú tam niektoré takéto veci, čo vo všeobecnosti na základe skúsenosti, rozhovorov s klientami a tak ďalej viem, že zvyčajne je to tento problém s črevom, tak si uvedom, že to, že tam ten histamín je, tak pravdepodobne súvisí s tým, že v tom čreve je príliš veľa UV svetla alebo v tých tkanivách. A to teraz súvisí s tým, čo som povedal pred minútkou. Čím menej jeho zvonku, tým viacej ho tvoje telo potrebuje produkovať, tvoriť, vylúčovať zvnútra. A kým to nezmeníš, tak ten histamín tam bude musieť byť. Takže keď sa teraz spätne zasa v hlave zamyslíš nad tým príkladom, že nejaká fasciálna sústava, proste nejaké také plachtičky, kľudne mať zavreté oči, že to je ako keby tvoje telo, predstav si, že je reálne poprepojené, či od palca na nohe až po vlasy na hlave, môžeš to nazvať duchom, myslou, proste akokoľvek chceš, je to reálne energeticky spojené, taktiež je to neustále hydratované plné vody a tieto aminokyseliny, tieto proteíny, tento histamín sa tam preplavuje, aj plaví, vylúčuje z nejakých dôvodov, že tu sa niečo vylúči, niečo to potrebuje zachytiť, UV svetlo, histidín, histamín, ten histamín tým niekde príde, napríklad do niektorých synaptických zakončení, ktoré sú v čreve, ktoré sú následne aj skrz blúdi minerál aj ďalšie spoje prepojené s mozgom, čiže musí tam byť. A aké je teda zhrnutie odpovede na túto otázku, že potrebuješ sa na to pozerať z kontextu. Čiže áno, riešiť stravu z toho uhla pohľadu, že ten histamín možno v nejakom prípade obmedziť, no zaradiť viacej kvalitných potravín, predovšetkým celistvých, čerstvých, pretože tie majú vždy menej histamínu, keďže nie sú konzervované, no ale uvedomiť si, že to dieťatko potrebuje zmeniť podmienky, to prostredie, v ktorom má tú chorobu alebo v ktorom sa narodilo s tou chorobou a takto sa na to pozerať. Že keď to nezmeníš, keď to bude neustále tak isto, prípadne sa to zhoršovať, tak ten histamín sa v tom čreve musí z nejakého dôvodu tvoriť. Ak sa nebude, tak ver, že bude nasledovať iný problém, iná komplikácia, iný symptóm. Pretože ty môžeš povedzme úplne obmedziť všetko histamín, že bude, ja neviem, na nejakých, nech sa že infúzia, ale proste na nejakej strave, ktorá nebude mať takmer žiadne množstvo histamínu, čiže jeho telo bude zvládať ešte tú diaminooxidázu produkovať, prípadne aj vďaka tomu HMNT bude v cytoplazme redukovať alebo regulovať nejako ten histamín. No ak to dieťatko si nezmení, tie podmienky nezmení, ten život nezačne tú UV svetlo viacej absorbovať skrz svoje povrchy, oko, hlavne a pokožka, tak tam prídu aj ďalšie veci, ktoré to UV svetlo začnú zachytávať. A tvoje telo má množstvo mechanizmov, ako to UV zachytávať. Čo ti prezradí, myslím, že to zaujíma aj ostatných, ktorí toto počúvate, čo je taký najčastejší problém, ktorý tiež často ľudia riešia, hoci veľmi nesprávne, pretože sledujú nejaký jeden nezmyselný parameter, serotonín. Veľa ľudí si chodí meriať, povedzme, niekde v krvi serotonín, potom často píšu, že prečo mám preboha taký veľmi vysoký, alebo prečo mám príliš nízky, však ja ani neprodukujem. To je absolútne irelevantný marker. Nech sa, že absolútne, ale teda veľmi irelevantný, bez ďalších údajov, pretože
Čo je to serotonín? Je to opäť nejaký proteín, nejaká vec, ktorá sa tam plaví v tej sieti plnej vody, fascií, kolagénu, polovodičov, ktorá je v podstate vytvorená z aminokyseliny, ktorá čo robí? Zachytáva zasa UV svetlo. Že zasa to má nejaký dôvod, že to v tom tele, že to tvoje telo produkuje, tvorí a chce vďaka nemu sa niekde dostať. Práve preto často ľudia mávajú problémy či už s depresiou alebo teda s pamäťou alebo paradoxne dávajú príliš buď vysoký alebo aj nízky serotonín. Pretože to, že ho máš vysoký napríklad, tak často súvisí s tým, že naopak v mozgu alebo nedokáže sa prekonvertovať na melatonín, dostať sa ďalej a odbúrať sa. A potom takisto aj niečo opačné môže byť, že príliš nízky serotonín alebo príliš nízky serotonín v čreve. Naopak môže byť v mozgu niekde príliš vysoký, kde môže vyvolať v podstate až neurotoxicitu alebo teda pôsobiť príliš excitačne. Potom už každý z vás pozná aj rôzne lieky, tzv. Inhibítory spätného vychytávania, ktoré teda už z toho názvu vyplývajú, že inhibítory spätného vychytávania, čiže bránia nejakému spätnému vychytávaniu, čiže ho ostáva viacej v blízkosti tých synapsí, aby teda aj ten serotonín sa nejakým spôsobom zvýšil, na základe čoho sa má teda zmieriť nejaký príznak depresie alebo nejakých takýchto ďalších problémov a koniec koncov to môže súvisieť aj s trávením, aj s takýmito problémami, pretože je to opäť len nejaká molekula, nejaký proteín, ktorý sa v tele tvorí, ktorý má nejakú, nazvime to, elektronickú štruktúru, absorbuje nejaké svetlo, má nejakú svoju rezonanciu a prenáša to ďalej. Ty keď to na jednom mieste usekneš, že OK, tu ten serotonín znížim, zvýšim, alebo tu podám nejaký inhibičný liek, ktorý ho bude, alebo zabráni jeho vychytávaniu, alebo OK, podám nejakú látku, ktorá zvýši histamín, to nespraví nič s tou príčinou, prečo tam ten histamín bol. Takže myslí na to takto. Zamyslieť sa nad tým, kedy sa tie prvé príznaky začali prejavovať, prečo toto dieťatko má. Ak sa s tým povedzme narodilo, alebo teda začalo sa to prejavovať od narodenia, tak pravdepodobne to súvisí so životom mamičky, otecka ešte pred narodením a pozerať sa na to, že kde tí rodičia, ako fungujú, ako pracovali, či veľa s elektronikou, čo pravdepodobne aj tento prípad, alebo teda väčšinou prípad a začať meniť tie podmienky postupne teda popri tom samozrejme robiť aj ďalšie kroky, ako aj tá strava, dávať si záležať na týchto podmienkach, na imunitnom systéme a premýšľať nad tým takto z celkového kontextu. Takže ďalšia otázočka, štvrtá, je, že potrebuje, respektíve je možné, že bábo vo veku 12 postačuje vyživovať iba materským mliekom. Všade hrozia anémiou pre deficit železa, nechce iné papať iba hrozne málo. A ešte akoby pochopil manžel, že nesmie pri malej zaspávať so Samsungom Note, so zapnutými mobilnými dátami. Asi má málo trefné argumenty a prepáč, obe otázky sú rovnako dôležité. Neviem vybrať, veľmi pekne ďakujem. Myslím, že zaujímavé otázočky, nič sa nedeje. Pokúsim sa to nejako zhrnúť dohromady. Čo sa týka toho, že či je možné, alebo či postačuje vyživovať materským mliekom, je to opäť častá otázočka. Myslím, že nedávno som mu dostal aj súkromne, aj viackrát na fóre v webinároch, ak ma pamäť neklame, ale u mňa osobne platí, že materské mliečko je reálne veľmi dôležité. Z vlastných skúseností aj z rozhovorov viem, že nie vždy sa to dá. Nebudeme si tu klamať a nebudeme sa snažiť byť alebo hrať sa teraz na nejakých perfekcionistov, nikto z nás nie je perfektný, takisto ani ženy, pretože ženy majú strašne veľa aj obzvlášť v dnešnej modernej dobe problémov, čiže nemôžeme na ne klásť, nazvime to úplne, alebo prenechať úplne všetku zodpovednosť, úplne proste všetko na ne. Keďže je to mamička už sama o sebe tým, že jej mamička má veľa starostí, veľa zodpovedností, takisto veľa nejakých komplikácií s tým prichádza, keďže odovzdáva vlastne veľa zo seba novému životu. No a aj materské mliečko je v podstate veľká zodpovednosť ženy, hej, že kojí neustále odovzdáva čas zo seba a tu platí to, že nie každá žena je ochotná tak dlho kojiť a nie každá žena chce tak dlho kojiť, to môže byť viacej. A áno, materské mliečko čo najviacej podľa mňa ide správne, alebo je to dobré, zakiaľ je žena zdravá, je to materské mliečko kvalitné, čiže aj tá žena, tá mamička má kvalitnú výživu, má dobré telo, teda nemá nejaké problémy, ale to tiež neznamená, že to dieťatko nemožno dokrmovať, práve naopak, myslím si, že by malo už v nejakom tom detskom, už aj veľmi skorom, povedzme pol roka, rok už mať nejaké možno príkrmy, obzvlášť ak teda preukazuje nejakú potrebu, alebo teda nejakú chuť. No a od tohto sa to všetko v podstate odvíja. Čiže áno, materské mliečko je skvelá vec, ak je žena zdravá, výživná alebo vyživovaná, úplne super, podľa mňa áno, aj v takomto veku, ale že ak stále nechce nič iné papať, tak už si myslím, že môžu tam byť, nech že problémy, ale
nemusí to byť úplne optimálne, nazvime to takto. Pretože čo sa týka napríklad anémie, keď ste tam na to pýtali, toto by som absolútne neriešil, myslím, že v tomto, ja nie som teda lekár, to predpokladám opäť, že viete, takže asi by som to mal teraz prizvukovať, neberte to ako lekárskú radu, verím, že každý z vás tomuto rozumie, ale myslím si, že väčšina dnes všeobecných alebo hlavne bežne školených, učených lekárov tejto problematike nerozumie z toho dôvodu, že doba sa radikálne zmenila. To, čo dnes, alebo to, čo kedysi považovali za anémiu, dnes anémia byť nemusí, pretože železo je kov, ktorý reaguje na elektromagnetické pole, to znamená, že uvoľňovanie železa, alebo aj celkovo pridávanie do železa je absolútna a jedna z najväčších hlúpostí, ako podľa mňa žena môže spraviť, ale v podstate aj muž. Čiže keď máš anémiu, kúpiš si doplnok so železom, tak robíš veľmi veľkú chybu. No len tak mimochodom, pána napadla taká čerešnička, toto som hovoril, myslím, že minulý rok alebo predminulý vo webinári, myslím, že to bol minulý rok, o kostiach, môžete si pre niečo vypočuť znovu, že železo, ktoré sa dáva v doplnkoch, možno z 90-95%, keď si pozrieš, o akú konkrétnu zlúčeninu železa sa jedná, tak zistíš, že je to rovnaké železo, aké pridávajú napríklad do asfaltu, do ciest. Takže keď sa nad tým zamyslíš, že ty konzumuješ niečo, čo vonku z toho robia asfalty, tak už len toto by ťa malo trošku odradiť. A druhá vec, že v podstate konzumuješ niečo, čo z teba robí chodiacu anténu. Takže určite by som nedoporučoval kupovať doplnky so železom. Taktiež si nemyslím teda, že nejakým spôsobom anemička môžeš byť, zakiaľ teda samozrejme aj tá žena nekonzumuje živočíšnu stravu, že proste má zlú výživu, nedáva si na sebe záležať, tak vtedy áno, môže to ešte prispieť k tomu, že sa budeš viacej odovzdávať dieťatku. Ale teda vo všeobecnosti nie, keď je to v poriadku, tak nie. No ale skôr by som teda dbal na to, alebo snažil sa prísť na dôvod, že prečo to dieťatko nechce papať, že či je to nejakým spôsobom už taká pohodlnosť, hej, že si tak navyklo, mamičke to tak nejakým spôsobom nevadilo, alebo neustále mu bola po ruke, pretože to dieťatko podľa mňa už potrebuje a aj evolúcia nám to ukazuje, že potrebuje sa či už učiť nejakej motorike, nejakej jemnej motorike, ale takisto aj zúbky, ďasna, jazyk, pretože jazyk je taktiež obrovské množstvo biofotónov vylúčuje, ale aj absorbuje, takisto naše zúbky, čiže potrebujeme v detskom veku už prichádzať do kontaktu aj s inými látkami, s nejakými inými potravinami, takisto aj náš mikrobióm, naše črevá. Toto už súvisí s tým, čo som popisoval aj v tých článkoch Črevo a mozog. Určite si prečítaj minimálne devinu, že prečo máme skrátené črevo, pretože to malé dieťatko nemá ešte také pevné zuby, aj keď vo veku 12 rokov už áno, ale teda v detstve je povedzme nejaký rok, 2, 3 ešte nie. Že tým, že ono už aj sa učí konzumovať nejaké potraviny, tak už prichádzajú samozrejme aj tráviace ústrojenstvo, nosohltán, pažerak, ale už aj žalúdok, tenké črevo, hrubé črevo už prichádzajú do kontaktu s nejakou celšou potravou, už to nie je len to mliečko, je to tekuté a tým pádom už aj ten mikrobióm sa musí prispôsobovať v rámci nejakých baktérií, Firmicutes, Lactobacillus, taktiež nejaké metanoprodukujúce baktérie, hlavne nejaké síru redukujúce baktérie, či už sa to prispôsobuje a už sa to učí spracúvávať na úrovni elektrónov, protónov. To znamená, to dieťatko už sa v tomto skorom veku učí diverzifikovať svoj mikrobióm, ktorý sa adaptuje na tie podmienky, čiže aj na túto celistvú stravu, ktorá už je s vyšším obsahom povedzme nejakých minerálov ako sodík, draslík, vápnik, horčík, už sa učí tú potravu deliť, už sa učí aj tie elektróny, protóny spracovať, zároveň sa plniť, nie nejakými polotovarmi, ale celým kusom potravy, čiže žalúdok, črevo sa trošku naplní, ale trvá mu, kým sa to rozloží, tie baktérie musia pracovať a vďaka tomuto sa učí už v podstate v skorom veku aj produkovať tzv. Protein FIA Fasting Inducible Adiposity Factor, keď si to opäť v tom článku naštudovať viacej. No a pointa je tá, že to dieťatko sa učí spalovať nejaké množstvo tuku, alebo učí. Ostáva mu táto funkcia, pretože ono sa s ňou narodilo, ale zároveň aj ukladať ten tuk. To znamená, že tým, ako sa malé dieťatko narodí, zvyčajne nejakých 20-30% tuku, čo je potrebné, tak to má fungovať, tak sa učí aj v podstate už do tej puberty, keď sa vieme, že to dieťatko sa veľmi rýchlo rastie, proste hormóny sú úplne na špici, tak je veľa ľudí, keď majú genetiku na to, že dlhšie kosti, že brutálne schudnú alebo sú takí veľmi štíhle detičky, tak vďaka tomuto sa to dieťatko učí si ten tuk nejakým spôsobom udržiavať na takej zdravšej úrovni, že nebude príliš vychudnuté alebo príliš štíhle. Takže aj s týmto mu to môže pomôcť a teda aj na základe toho si myslím, že snažil by som sa ho nejakým spôsobom viesť, aby teda
to nebolo len o tom materskom mliečku, ale samozrejme môže podľa mňa materské mliečko, je to stále veľmi výživná potravina, ak je teda mamička opakuje vyživovaná, ak to samozrejme mamičke neprekáža, pretože ak kojí takto dlho, tak mamička samozrejme potrebuje si dávať viacej záležať na samej sebe, čiže viacej odpočinku, viacej wellnessu, viacej relaxu, to môžeš potom manželovi odkázať, že by ti mal kupovať možno nejaký častejší wellness pobyt, minimálne nejaké teda takéto odpočinkové vecičky. A čo sa týka tej druhej časti, tak toto je vecou, ktorú asi najlepšie na osobné stretnutie. Kľudne prídi hej, na nejakú besedu, prednášku a tak ďalej, alebo niekde na Zoome, pretože s členmi sme to viackrát riešili. Máme tam, myslím, aj samostatnú tému, ale táto je pravdepodobne, ak ma pamäť neklame, len v súkromnom fóre, čiže pre premium členov, kde reálne členovia dávali nejaké svoje skúsenosti, či už s partnermi, alebo teda s okolím, že ako to prijali, ako reagovali, pretože veľa ľudí to takto má. Ja sám som to takto v minulosti mal, poznal ženy, ktoré to takto majú, že fungujú už roky, sú zdravšie, okolie na nich vidí, aj partner na nich vidí, že sa zmenili, že je to k lepšiemu, ale zvyčajne, žiaľ, my ľudia sme takí, že neradi sa meníme, neradi vychádzame z komfortnej zóny a to sa týka aj možno vzťahov, že keď jeden z partnerov nejakým spôsobom sa snaží posúvať, alebo ide viacej vpred, snaží sa byť viacej možno aj nielen fyzicky napred, ale aj duchovne, že nestačí mu len stáť na mieste a stagnovať, ale chce sa posúvať, napredovať, chce byť, nazvime to, lepšou verziou samého seba, pretože takto by to malo byť, tak ten druhý partner to niekedy nemusí prijať a niekedy sa dokonca môže snažiť toho druhého zhadzovať alebo nejakým spôsobom sa ho snažiť dostať na svoju úroveň. A toto nie je v žiadnom prípade dobré. Keď je to krátkodobé, samozrejme, vždy sa to dá zvládnuť, keď sú partneri spolu komunikujú a sú teda v normálnom vzťahu, ale ak je to dlhodobé, tak to už podľa mňa nie je normálny a zdravý vzťah, pretože vždy by sa tie partnery mali nejakým spôsobom vyrovnávať, že to neznamená, že ten druhý sa hneď prispôsobí, hneď začne všetky veci robiť, ktoré ten prvý, obzvlášť ak mu to nedáva zmysel, ale ak áno, ak vidí tie zmeny, ak vidí, že to má zmysel aj pre toho partnera, tak minimálne sú tam nejaké kompromisy. A toto, čo si povedala, spadá práve do takýchto kompromisov. Ja osobne z vlastnej skúsenosti tiež sme sa o tomto viackrát roky nie že hádali, ale rozprávali. Jedna z vecí, ktorá mne vadila, je, že priateľka mávala telefón síce pri jej hlave, OK, odo mňa bol ďaleko, ale bol pri nej. Po niekoľkých mesiacoch sme sa dohodli, že OK, teraz už mám vždy v druhej miestnosti a môj mávam vypnutý pravidelne už roky na parapete, čiže nejaké 2 metre od hlavy. Teraz už samozrejme máme napríklad aj klasický budíček na baterku, žiadna Wi-Fi na nič, proste bežný ten crr, čo začne zvoniť a tancovať, čiže ten taký budíček. Čiže dá sa to vždy nejakým spôsobom vyriešiť, ale je to vždy o tej komunikácii. Každý človek je iný, takže toto by asi záležalo, tu budeš vedieť, že akú povahu má partner, aký to je človek, čo ho viacej presvedčí, je viacej možno nejaký introvert, extrovert, je viacej zameraný na nejaké dôkazy, dáta, alebo je viacej emočný typ, viacej intelektuálny a podľa toho buď predložiť nejakú emočnú výzvu, emočnú stránku, ísť na ňu tak psychologicky emočne, že povedať mu, že toto mi ubližuje, alebo toto by som chcela zmeniť, alebo ak je viacej nejaký intelektuálny, viacej nejaký zameraný aj na takéto veci, tak možno reálne si pozrieť, vytlačiť, dať mu nejaké papieriky, štúdie, a myslím, že aj v minulom článku ich tam bolo v referenciách dosť, kľudne vytlačiť a povedať mu, že vieš čo, potrebujem sa porozprávať, alebo správ mi radosť, prosím ťa, toto si prečítaj, toto si pozri, máš tam vyznačené, neviem, pár riadkov, kde reálne vidíš čierno na bielom, že štúdia proste na toto prišli. No a keď si to prečíta, tak potom povie, že dobre, teraz si to videl, OK, tu vidíš, že malé detičky, proste dokáže im to reálne prispieť k nejakým potenciálnym až nádorom alebo nejakým problémom, ovplyvniť ich myeliniacu, ovplyvniť ich vývoj, ovplyvniť ich leukocity. Tu vidíš nejaké korelačné štúdie z minulých rokov, metaanalýzy, kde sa dokonca preukázala korelácia aj medzi leukémiou, medzi rakovinou a obvodmi alebo elektronikou, elektroinštaláciami a tak ďalej a už na základe toho si myslím, že ten človek dokáže minimálne nejaké takéto kompromisy spraviť. Čiže vždy je to o tej komunikácii. Takže nejako takto, no a myslím, že vždy sa dá proste čokoľvek spraviť, hej, sú rôzne, vypnúť mobil, lietadlový režim, dať ho niekde mimo, čiže myslím, že keď je normálny človek a naozaj sa mu povieš alebo ukážeš, alebo sa pozhovárate, tak neexistuje proste možnosť, že povie, že proste to nemôžem, hej, nemôžem ho v noci vypnúť, alebo nemôžem si ho dať mimo, vždy sa to dá. A keď naozaj ten vzťah normálny, že normálny človek, nechceš od neho, aby spával na hlave, alebo ja neviem, aby išiel spať do pivnice, je to normálna vec, tak vždy sa dá nájsť ten kompromis a postupne, že dobre, tak
vieš čo, tak daj si ho každý deň o 10 cm ďalej, každý týždeň sa dohodneme, že si ho posunieš, pre 2 mesiace, zrazu ho budeme 2 metre od hlavy, vieš čo, už mi to až tak nevadí, tak OK, skúsim ho teraz dať do lietadlového režimu a po pol roku zistí, že vlastne som si na to zvykol a vôbec mi to neprekáža, takže nejako takto. Ďalšia otázočka. Viem, že sacharidy veľmi nemusíš a v zime už vôbec. Prepáč, žartujem, ale opýtam sa, aké bezpečnejšie sacharidy, keď už tak v zime voliť stravy. Myslím, že úplne otázočka na mieste a tu vždy platí také pravidlo, že bezpečnejšie, nebezpečnejšie. Taký častý chytáčik, ja úplne moc toto nezastávam, ale áno, hej, niekedy sa môžeme takto baviť. Čiže bezpečnejšie, nebezpečnejšie, tak sú viaceré uhly pohľadu, ako sa na to pozerať. Ja som mladý, hej, nazme to človek, momentálne v dobrom nejakom stave v porovnaní s minulosťou. Že pre mňa osobne, keď už si nejako takto volím, tak si volím, že áno, aj nejaké bezpečnejšie, v zmysle, hej, že miesto, neviem, lentilky, nejaká ryža, alebo zemiak, alebo ovocie, keď ovocie som v podstate minulý rok po veľmi, veľmi dlhom čase jedol, čiže to som už dlhé roky nedával. Takže taká proste normálnejšia voľba, ale tiež myslím na to, že lepšie v tom zmysle, že proste rýchlejšie dnu, rýchlejšie von, to znamená rýchlejšie stráviteľné. A tuto prichádza taký pre niekoho možno aj šok, ale myslím si, že už ani hlavne pre vás poslucháčov, ktorí teda čítavate blog pravidelne, to nebude šok, že posledné asi také 10 ročie, čo si všímam aj u nás, hej, už z tej takej nekonvekčnej, hej, nejakej holistickej biohackerskej sféry, kde už sa teda rôzne MCT tuky a takéto proste vecičky, vychytávky kolujú, že tuková strava, tukový metabolizmus a podobne, tak už sa tam potom rôzne riešia veci, hej, že keď nejaké sachary, tak OK, polejem ich olejčekom, spomalím ten glykemic, alebo to vylučovanie, teda tú glykémiu, ustálim a tak ďalej a tak ďalej. Nemusí to byť podľa mňa vždy až tak správne. Že keď už niečo príde dnu, čo možno nechcem, alebo hej, že viem, že chcem nejakú nálož sacharidov, OK, či už doplnenie glykogénu, schute, proste čokoľvek, tak môžem sa na to pozrieť aj z takého hľadiska, že viem, ako moje telo funguje, viem, že keď som v poriadku, tak vylúčim inzulín, vstrebem to, nemám sa čoho obávať. Tak prečo nie napríklad nejaké veľmi rýchle sacharidy, ktoré teda sa veľmi rýchlo aj premenia na glukózu, ale tak isto, ako sa rýchlo zvýši tá glukóza, tak takisto sa rýchlo aj zníži. Čiže miesto toho, aby v krvi bola dlhodobo zvýšená, hej, síce menej, tak bude rýchlo hore a rýchlo dole. U zdravého človeka by to takto malo byť. Rozstará sa o to napríklad tvoj inzulín, množstvo deutéria, ktoré v podstate tá glukóza, alebo teda aj ten sacharid privedie do tú bunkovú membránu a aktivuje vlastne rastový faktor, alebo ten receptor, no a následne mitochondrie vyprodukujú obrovské množstvo na prvom komplexe aj vďaka zásobe proteínu NAD, obrovské množstvo superoxidu a následne obrovské množstvo peroxidu vodíka, ktorý spraví dve veci. Hydratuje tvoje telo zvnútra, síce maličko, ale hydratuje ho, pretože vyprodukuje kyslík a deutéria zbavenú vodu, ale tiež aktivuje tzv. Fosfatázu, o ktorej by si už mohol niečo poznať, súvisí to s ATP, ale súvisí to aj s nečinnosťou a inaktiváciou inzulínového receptora, respektíve so správením receptora citlivým. To znamená, že keď tvoje mitochondrie fungujú na 100%, a opäť raz vidíš, prečo vždy prizvukujem mitochondrie, čiže sústredí sa na svoj motor a na palivo až potom. Keď máš zdravé mitochondrie, tak pre teba bude prospešnejšie zjesť normálne a rýchle sacharidy, ktoré rýchlo zvýšia glukózu, tvoje telo ju vstrebe alebo spraví si čo potrebuje, a glykémia, alebo teda cukor klesne následne nazad. Vyprodukuješ veľké množstvo, alebo teda nejaké špecifické kvantizované množstvo superoxidu, peroxidu vodíka a v úzovkách zažehnané. Takže pre mňa osobne opakujem je to, ale to som ja, hej, ty môžeš mať iné preferencie, pre mňa osobne je to ryža, občas zemiaky, keď teraz malíčko, potom nejaká zelenina, no a nebudem klamať, niekedy sú to aj nejaké sladkosti, napríklad aj teraz v zime som si dal aj koláče, takže dajú sa nejaké takéto veci, ale to teda nepovažujem nejakého dlhodobého hľadiska za normálne veci. No a potom pre väčšinu ľudí sú to, dá sa tam s rôznymi obilninami, ale ja osobne na toto nie som, mňa to nejako ani neberie, ani mám svoje dôvody, prečo nie, ale potom sú tam skôr už také ďalšie bezpečnejšie, ako nejaké bobulovité ovocie, prípadne ak chceš aj tak ovocie a asi tak. Keď napríklad niekto pečivo, to tiež často človek alebo ľudí prekvapí, keď sa ma na to pýtajú, že keď už OK, nedáš si vysvetliť alebo chceš konzumovať pečivo, máš na výber, neviem, v obchode aj bežne, teraz nemyslíme nejaké domáce výroby, že ľudia, tí, ktorí máte čas aj na nejaké kváskovanie, nejaké takéto svoje veci, že neviete to ovplyvniť, ale teda niekde v obchode a máš si vybrať medzi nejakým celozrným, tuto s nejakou, ja neviem, vločkami, s nejakými semiačkami, proste čímkoľvek, tak radšej si vyber to úplne obyčajné biele.
proste tebou prejde, vylúčiš ho, budeš mať dobrú stolicu, ak si teda zdravý, tak budeš mať väčšiu samozrejme, pravdepodobne nebude na úrovni 3-4, možno niekde 5, no vylúčiš to všetko rýchlo von a následne svoj mikrobióm veľmi rýchlo obnovíš nazad. Takže za mňa osobne asi takto. A už potom, keď to chceš nejako vyšperkovať, tak dá sa s tým pohrať aj v zmysle UV svetla, pretože v zime vieš, 21. december, zimný slnovrat, čiže je tam málo UV svetla, od toho sa odvíja aj tvoja citlivosť na inzulín, aj tvoje priberanie, všetky tieto veci, že keď napríklad v zime chceš konzumovať viacej sacharidov, tak vieš to využiť, ak si mladý, šikovný, alebo teda športuješ, nemáš nejaké problémy, tak vieš to využiť napríklad v súvislosti s tréningom, s vystavovaním sa UV svetlu a veľmi rýchlo to vstrebať do svalstva. Ja osobne som napríklad takéto experimenty robil v 2018 veľmi úspešne, kde som veľmi rýchlo nabral veľa svalovej hmoty. Samozrejme, hej, pre mňa to nejako, nechcem, že nebolo nič, ale taký ten pocit tam bol, hej, že OK, pár dní som bol proste nafúknutý, ale reálne v hlave som vedel, hej, že len to bolo tým, že spravil som šikovne pár vecí, konzumoval som nejaké sacharidy, no a proste telo si nasiaklo, následne, hej, keď som prešiel na ten môj normálny režim, tak behom pár dní váha sa ustalila na mojej klasike a tie svaly boli takisto, alebo boli naspäť výzorovo aj tá veľkosťou tak, ako boli normálne, pretože ja už roky fungujem. V podstate takisto moja váha je stabilná plus minus nejaké kilo, v rámci leta zimy je tam možno 2-kilový rozdiel. No a u priemerného človeka by to aj tak isto malo byť, čiže nezameriavaj sa na objemné svaly, keď už tak na štruktúru, aby boli funkčné, aby boli zdravý piezoelektrický kolagén, tvoje fascie, tvoje kĺby, tvoje kosti, pretože tie svaly v podstate ani nepotrebuješ, ani nechceš, oni sú vždy len prispôsobené množstvo, objemom, teda aj plochou v rámci tvojej kostnej hmoty a teda na základe toho aj štruktúra, šírka, teda celková plocha, či už tvojho kĺbu, ale aj teda šliach a hlavne tých úponov, čiže niekto, kto má nejaké dlhšie kosti, štíhlejšie, takisto od toho sa odvíja potom aj šírka kĺbu. Týchto vecí tak bude mať vždy menšie množstvo svalovej hmoty, naopak niekto mohutnejší bude mať vždy viacej. No a to je nejaké to miesto, kde sa ustáli a už potom vlastne ho telo viacej nechce, nepotrebuje ani nemá zmysel pre ňo to nejakým spôsobom zhromažďovať naviac a teda snažiť sa, že teraz budem jesť viacej sacharidov kvôli tomu, aby som nafúknul svoj glykogén, aby som tie svaly podporil, že v rýchlejšom raste, tak toto už pre teba mať zmysel nebude, zakiaľ teda to berieš tak dlhodobo a ide ti o nejaký dlhodobý progres alebo dlhovekosť, nazvime to takto. Ďalšia otázočka je, že jesť či nejesť udeného lososa, makrelu, celkovo ryby takto spracované. Pýtam sa ohľadom bezpečnosti, či sa môžem takto nakaziť parazitmi. Minulo som si kúpil divoko loveného, tepelne nespracovaného udeného lososa, ale ešte som ho radšej nejedol. PS, prepáč, ak som položil viacero otázok. Ak je ich veľa, tak prosím odpovedz mi hlavne na tú prvú ohľadom uzemnenia. Tu som zrejme preskočil, alebo nie, tá bola v tom prvom podcaste, pretože som sa tam prehodil, takže na tu som ti teda odpovedal. Samozrejme otázočiek nič sa nie, že som napísal viacej, ja som vybral niektoré, som teda musel vynechať, ako som vravel v úvode. No a jesť či nejesť, to bude veľmi krátka odpoveď, všetko záleží od tvojho redoxu. Či máš lepší redox, či máš vyšší redox, či máš viacej črevo hydratované, máš tam viacej zdravších mitochondrií, tak nezáleží až tak na tom, čo zješ v rámci, hej, že či je to normálna potravina, ale toho, čo s tou potravinou prichádza, pretože sa toho zbavíš. Ľahko sa detoxikuješ. Tvoj metylačný cyklus, ale teda celkovo aj všetky bežné detoxikačné procesy, ktoré v tele prebiehajú, takisto Krebsov močový cyklus, tak sa postarajú o to, že sa týchto vecí zbavíš. A veľmi laicky zasa môžeš zavrieť oči, alebo môžete všetci zavrieť oči. Si predstavíte aj vaše črevo ako nejaká trubica, proste potrava tam príde, je tam nejaká voda, proste sa to tam plaví cez tie klky. Enterocity, ide tam ako keby po takých kevkách, že hore dole, hore dole, hore dole. A tým, že to črevo má vďaka týmto takým výbežkom klkom aj takú obrovskú plochu, tak sa to neustále dostáva do kontaktu s obrovským množstvom, či už teda nejakých baktérií, nejakého mikrobiomu, ale aj mitochondrií, ktoré tam sú v tej výstelke. No a tu súvisí, alebo tu prichádza na radu ten redox, ten elektrostatický náboj, aký tam je. Ak je vysoký, tak veľmi ľahko rozštiepiš či už vodu, či už chlorid sodný, potravu, toxíny, kovy a všetko ostatné. Je napríklad niekto zdravý vypije bežnú vodu, ktorá obsahuje čo? Minerály, taký najčastejší chlorid sodný, čiže sol, tak čo jeho telo, čo jeho tenké črevo v prvom rade musí spraviť, aby tú vodu vstrebalo do krvného obehu, vďaka elektrostatickému obrovskému potenciálu rozštiepiť chlorid sodný, vstrebať zvlášť sodík, vstrebať zvlášť chlór, vstrebať molekulu vody a môže sa fungovať
Ďalej, to isté platí s potravou, to isté platí s kovmi, to isté platí so všetkým, čo v tej potrave je. A ešte ti poradím, že čím viacej síry tvoje telo má, čím viacej síranu tvoje telo má, prečítaj si články o síre, je ich tam viacej, tak tým lepšie budeš detoxikovať a tým ľahšie sa budeš všetkého tohto zbavovať. A takisto budeš mať aj viacej glutatiónu a všetko ostatné pôjde ľahšie. Takže ja osobne by som sa tohto nebal. Opäť hovorím to vo všeobecnosti. Priemerný človek, ktorý nemá nejaký vážny problém, prípadne nejaké genetické vady. A v tom zmysle, že ak nemáš možnosť konzumovať pravidelne nejaké kvalitné rybky alebo niečo takéto DHA, tak je to lepšia voľba, ako keby si nejedol vôbec. Takže asi takto. Takže máme tu 7. otázočku, ktorá je teda veľmi zaujímavá. No a znie takto, že mohol by prosím nejak rozebrať individualitu z pohľadu cirkadiálnej a kvantovej biológie. Sú rôzne teórie o neurotypech a niektoré z týchto neurotypov majú klásť dôraz na sacharidy kvôli serotonínu a metabolickému typu, a to i v zimne, tak by mňa zaujímal tvoj komplexný pohľad na toto témata. Môže byť niekto, kto musí opravdu jesť sacharidy v zimne, pro istotu odkážu přímo na jména, ktoré tohle téma spracovávali. Christian Thibedau, Charles Poliquin nebo Dr. Braverman, prípadne Adam Česlík, predem moc ďakujem za reakciu. Takže veľmi dobrá otázočka, viackrát sme to, alebo teda viackrát, myslím, že párkrát sme to riešili, hlavne súkromne, či už v webináre, alebo teda nejaká tá prednáška naživo. No a ja sa k tomuto schválne verejne až tak moc nevyjadrujem, aj z dôvodov, ktoré teda asi tušíš. No a čo také, alebo čo prvé treba povedať, že áno, každý z nás je obrovské individuum, sme individuálni. Toto je niečo, čo sa už pomaličky dostáva našťastie do tých takých ďalších sfér aj v rámci medicíny, že nejaká personalizovaná, individuálna. Hoci tu poviem môj názor úplne otvorene, možno sa niekomu nebude páčiť, myslím si, že z veľkej miery je to len fraška. Pretože to ešte v minulosti na škole sa to užili, že dajú ľuďom chleba a hry a budú proste šťastní. Tak platí to aj dodnes politika, showbiznis, proste čokoľvek iné. A dá sa to v podstate preniesť aj na toto, že keď viacej ľudí sa o to zaujíma, takýmto v úzovkách dajme, čiže aj v rámci medicíny, hej, že stáva sa niečo viacej personalizované, tak všeobecne, ale stále je tam ten hlavný cieľ, je nejaká farmácia, proste má to byť zákazník a nie ako človek, nejaká bytosť, ktorú sa máme pozhovárať, zisťovať príčiny, problémy, pýtať sa ho, komunikovať s ním. Je to proste zvyčajne žiaľ o tom, že OK, zákazník niečo má, dáme mu, vyriešime symptóm, ďalší, dovidenia, stretneme sa o mesiac. No a v tomto prípade tá medicína sa síce mení podľa mňa tak všeobecne aj už na takú viacej personalizovanú, ale stále je to o tomto, že teraz už nebude ten liek možno nejaký že všeobecný, ale bude skôr personalizovaný a stále je to isté. Čiže toto som rád na jednej strane, teda, že sa to dostáva aj takto do tých všeobecnejších sfér, ale zase na strane druhej už není to v tom správnom duchu riešené. No, keď sa bavíme takto pri nejakých alternatívnych alebo rôznych iných sférach, alebo ako si sa sám spýtal, že z pohľadu nejakého cirkadiálneho kvantového biologického pohľadu, tak áno, to naše individuum, to naše telo, tá naša bytosť je reálne úplne jedna jediná. Nikto z nás nie je rovnaký. Sme proste elektromagnetická svetelná bytosť, ktorá je vytvorená nejakým spôsobom súhrn rôznych už by som mohol aj zase zachádzať do nejakých kvantovo-mechanických vlastností ohľadom spinu, rôznych informačných vecí aj o tom, ako orbitálny moment hybnosti fotónov vlastne pri vzniku embria vlastne diktoval našemu genetickému kódu, čo má robiť, aké má proteíny tvoriť a tak ďalej. Čiže sme proste to svoje individuum, následne aj v tom vývoji sme sa vyvinuli s nejakými vlastnosťami, máme nejaké emočné stránky, máme nejaké predispozície, máme možno nejaké defekty, nejaké genetické defekty alebo naopak nejaké genetické v dobrom predispozície, čiže každý z nás je to svoje. No a z tohto sa potom následne dokážu aj odvíjať vlastnosti ako je, že haplotyp, OK, niekto napríklad z Afriky viacej je schopný tvoriť ATP, menej tepla, má trošku odlišné mitochondrie, nie sú schopné sa tak rozpojiť, to niekto u nás zase zvládne lepšie zimu, dokáže tvoriť viacej tepla, zároveň tak dokáže aj jesť viacej jedla, bez toho, aby mal teda nejaký metabolický problém. Sa potom vieme dostať napríklad k mitochondriám, k spermiám a ich mitochondriám, že prečo napríklad ľudia z rôznych škandinávskych oblastí, ktoré majú viacej rozpojovacích proteínov, tak majú v podstate nižšiu, alebo respektíve aj vyššiu neplodnosť, proste rôzne takéto veci, že to individualita tam zohráva svoju úlohu, no ale vždy to treba brať z toho kontextu, že my ľudia, to naše telo je vždy len nejaká, ako by som mal taká miznúca štruktúra alebo systém, do ktorého neustále niečo vstupuje a niečo vychádza von. Čiže to my
to, čo my seba nazývame my, teda aj to telo, duch, mysel, tak môžeme to nazvať nejakým softverom. Každý máme ten software odlišný, že tá aplikácia, ten náš algoritmus je mierne iný. A to, čo do nás vstupuje, čiže ten software to vždy nejako vyhodnotí a z toho vyjde nejaký výstup. Čiže nejaká tá individualita, vlastnosť, emočná stránka, naša reakcia, náš tréning, proste reakcia na stres, čokoľvek ďalšie. No a toto sa veľmi, veľmi mení, pretože tie naše vplyvy, tie naše vstupy do toho nášho softvéru, ale zároveň aj ten náš softvér sám o sebe sa veľmi mení. To znamená, že tá naša reakcia, to ako dobre sa tie naše mitochondrie, voda obnovujú, čo v tom tele robia, sa z roka na rok rýchlo a radikálne mení v porovnaní s minulosťou. To znamená, že aj tieto naše prejavy, ktoré dnes máme, ktoré pôsobia ako nejaké individuálne prejavy, už v takýchto tých väčších alebo viditeľnejších sférach, akože aj niekomu viacej alebo niekomu robí lepšie, povedzme, konzumácia väčšieho množstva sacharidov aj zime, niekomu naopak viacej ketogén alebo low carb strava, niekto je závislý viacej na B vitamínoch, niekto potrebuje viacej, neviem, prijímať doplnkov cholínu, niekto viacej možno nejaký B12, niekto už potom nejaké ďalšie pokročilejšie alebo GABA, rôzne takéto ďalšie pokročilejšie veci. Musíš si uvedomiť, že to, že možno ti to takto pôsobí alebo že ti to urobí na nejaký čas dobre, tak ti hovorí hlavne o tom, že áno, tu má tvoje telo nejaký defekt, alebo niečo tam možno nie je úplne optimálne, že mu niečo chýba, no ten vstup, to prostredie, to svetlo, tie elektromagnetické vlny, proste to cítenie, to nemusí byť len zo slnečka, to je zo všetkých bytostí naokolo, z tvojich stresorov, proste zo všetkého, s čím prichádzaš do kontaktu, tak toto je to, čo vyvoláva ten daný prejav tejto tvojej v prvom rade navonok teraz myslenej individuality alebo nejakého vonkajšieho prejavu. A toto je niečo, s čím ja osobne mám tak trošku problém, alebo nechcem nazvať problém, ale schválne sa tomu tak viacej stránim, pretože si nemyslím, že ľudia to chápu úplne správne, pretože ty keď fixneš jednu takúto nejakú náplasťou, nejaký svoj individuálny možno problém, tak nevyriešiš to, prečo ten problém vznikol, alebo nejaký defekt, či už nejaký epigenetický defekt, nejaký neurotypický defekt, alebo čokoľvek iné. Pretože on vznikol v nejakých podmienkach na základe niečoho, takže to pravdepodobne bolo pre tvoje telo nejakým spôsobom nejaká ochrana na tej danej podmienke, alebo sa snažilo adaptovať. No to, že si v tých daných podmienkach pretrvávaš, alebo zostal, pretože väčšina z nás sa v nich narodila a málo kto sa úplne zmenil život, zmenil rodinu, zmenil prostredie, zmenil ďalšie veci, že si tam ostal, tak tým, že teda dáš tú náplasť, neznamená, že sa odstráni tá príčina, prečo ten defekt alebo ten prejav toho defektu je taký, aký je. A na tomto je asi také fakt to najjednoduchšie prirovnanie lomeno vysvetlenie. Aj to, čo si sa spýtal hneď v úvode ohľadom tých sacharidov, že prečo reálne niekomu, či už to rozoberieme z nejakého neurotypingu alebo nejakých metabolických typov alebo proste čokoľvek iného, že prečo niekomu robia viacej dobré sacharidy, tak áno, môžeme sa na to pozerať takto. Napríklad je niekto, čo je veľmi, poďme, v prípade môže vzdať takého štíleho človeka, nejaký ektomorf, čo nejaké dlhšie kosti, čo není nikdy schopný prirodzene mať nejakú väčšiu hmotu na sebe, či už viacej svalstva, ale takisto aj viacej tuku, tak on keď napríklad prejde, alebo zvlášť keď to nespraví, alebo nerobí dobre na nejaký low carb, alebo niečo takéto, niečo si naštudoval, teraz experimentuje, že brutálne všetko úplne zmení o 180 stupňov, alebo aj niekedy v zime, tak proste áno, pre ňo bude napríklad lepšie konzumovať tie sacharidy, alebo ešte aj trénuje, pretože mu to spraví dobre, bude sa cítiť fajn, bude mať viacej hormónov v tele, alebo viacej inzulínu, viacej leptínu na stimulu, viacej štítnej žlázy, celkovo aj hmotnosť sa udrží, že možno toľko neschudne. No to neznamená, že teraz on je nejaký neurotyp, alebo celkovo, že on je nejaký genetický typ, v tomto prípade nejaký ektomorf. To len poukazuje na to, že jeho telo má nejaké svoje vlastné to predispozície, má nejakú genetiku, má nejakú epigenetickú výbavu, má nejaké mitochondrie. No ale to, že teraz niečo robí, aby ten vonkajší prejav takýmto spôsobom udržal alebo zlepšil, tak mu nemusí spraviť v dlhodobom horizonte dobre. A to od tých sacharidov, ako som napríklad povedal, na čo si sa aj teda ty opýtal, tak je naozaj taký najčastejší prípad, pretože tie sacharidy, OK, áno, môžu mu teda podporiť, že rýchle, že si doplní glykogénu, keď jeho mitochondrie už stratili vo väčšine tkaňovej schopnosť beta-oxidovať, jeho pentozový cyklus nefunguje tak, ako by mal fungovať. No uvedom si to, alebo vezmi si to z toho hľadiska, že
Vieš prečo napríklad, alebo keď sa zamyslím, hej, takto laicky, opäť teda, treba ten príklad aj toho štýlového človeka nejaký, ktorý viacej schudne, lebo keď vyradí sacharidy, aj takto v zime, že prečo mu tie sacharidy spravia dobre. Zamyslí sa nad tým, že ten človek, keď je štíhly, má málo tuku. Čo je tvoj tuk, by si mal vedieť v podstate zásoba vodíka, lomeno zásoba protónov, zásoba elektrónov. Kvantobiologicky vysvetlenie. Máte o tom veľa blogov, že teraz idem rovno k veci. Hej. Keď ten človek má menej tuku, má teda menej protónov, má menej elektrónov k dispozícii v tom podkoži. Čo ďalšie sa nachádza v tuku? Lepty. Či má menej hormónu lepty. To znamená, že som viacej uvoľní do krvi, jeho koncentrácia v minimolu bude nižšia, to znamená, že aj stimulácia leptinového receptoru v hypotálame bude mierne nižšia. To znamená, že aj hormón štítnej žľazy môže byť mierne nižší, môže byť viacej ovplyvnený alebo inak reagovať. A teraz, čiže ten človek opäť vidí, že nejaká individualita je v niečom iný, ale teraz prichádza do úvahy. Je to pre neho zlé, alebo má jeho telo dôvod, prečo takto funguje, respektíve prečo je adaptované, prečo je uspôsobené na tú genetiku, na tú epigenetiku, na tie podmienky. Samozrejme, že to má dôvod. Takže to napríklad už kde veľa ľudí nezájde s myšlienkami ďalej na tú kvantovo-biologickú úroveň alebo kvantovo-mechanickú úroveň. Čo napríklad ďalšia vec, čo naše telo tvorí alebo môže ukladať aj do tuku, ale aj do iných častí. Napríklad kmeňové bunky, ale napríklad miesto protónu deuterom, čiže deutérium. Čo spraví deutérium napríklad, keď sa dostane do nejakého tkaniva alebo v blízkosti nejakého receptoru? Dokáže ho spraviť viacej necitlivým. Čo to znamená? Že ten receptor bude potrebovať viac hormónu. To sa týka napríklad takého inzulínového receptoru. Teraz keď si spomenieš alebo v hlave vybavíš také zaužívané veci, ktoré veľa ľudí pozná, hoci málo kto išiel viacej do hĺbky, ako cukrovka. Človek má problém s cukrovkou, čo to znamená, že produkuje inzulín, má ho vyšší, no bunky ho nepočúvajú, čiže nevpúšťajú tú glukózu v úvodzovkách cez ten GLUT4 k sebe. Je to teda problém toho inzulínu alebo toho receptoru, alebo to môže byť v skutočnosti kvantovo-biologický problém v tom zmysle, že v okolí toho receptora sa nachádza príliš veľa deutéria, preto je ten glykovaný hemoglobín v krvi zvýšený, pretože glykovaný znamená deuterovaný a ten receptor má väčšiu hmotnosť, väčšiu ťarchu na sebe, vďaka čomu jeho rezonancia odlišná a už nereaguje na ten inzulín tak, ako by mal a telo ho potrebuje viacej. Takže presne toto je odpoveď. A teraz keď to prevezmeme späť na tú individualitu, povedzme toho štýlho človeka, ktorý sa cíti dobre po tých sacharidoch, tak ti to len ukazuje na to, že to jeho telo je v skutočnosti adaptované na odlišné podmienky, na podmienky s nižšou koncentráciou deutéria v niektorých tkanivách. V porovnaní povedzme s niekým väčším, s niekým mohutnejším. To znamená, že aj jeho receptory sú trošku odlišne exprimované, môžu mať menšie množstvo, ale dokonca aj menší objem, a takisto jeho hormóny môžu byť mierne nižšie, vďaka čomu keď to spraví nesprávne, pretože väčšina ľudí to tak spraví, keďže roky fungujú nejako, že sa to rapidne schudne, pretože sa niečo rapidne zmenilo, aj 30 rokov funguje nejakým spôsobom, potom zrazu za mesiac si zmyslí, že ide žiť úplne inak, niečo sa zmení, cíti sa zle a tak začne si myslieť, že má nejaký typ alebo nejaké proste, že niečo, že potrebuje tie sacharidy, ktoré mu budú robiť dobre aj v zime. No ten dôvod je to, čo on potrebuje si uvedomiť. Ten skutočný dôvod, prečo mu robia dobre. Pretože mu to naozaj áno pomôže, že neschudne tak rapidne, zvýši si jednorazovo aj ten hormón, ale z dlhodobého hľadiska to neznamená, že nemusí tu byť, alebo že nemôže tu byť nejaký problém. Že keď bude konzumovať príliš veľa sacharidov, že napríklad si ešte viacej nezniží proteín nad niektorých bunkách, napríklad v pečení alebo v rôznych častiach tela. Čo sa stane, keď napríklad klesne proteín NAD? To už by si mal vedieť. Takže opäť máš o tom veľa článkov. Napadá ma teraz epigenetika 1 o melanopsine a o pseudohypoxii. Keď klesne proteín NAD, zmení sa pomer NAD ku NADH, čiže nikotamín adenín dinukleoid. Ten z H je už ten, ktorý nesie vodík. Čiže keď tento proteín NAD klesne, či už kvôli nadmernej konzumácii sacharidov alebo kvôli nadmernej expozícii umelému svetlu, proste čomkoľvek, tak sa zníži koncentrácia ľahkého vodíka. Čo to znamená? Že celkové množstvo deutéria ku vodíku sa zvýši. To znamená, že hydratácia vo vnútri v danej časti tela sa zníži. Čiže celkovo množstvo vody zbavenej deutéria klesne a zároveň sa zvýši množstvo vody s obsahom deutéria. To môže byť DHO, to môže byť D2O alebo teda HDO. A toto je niečo, čo si veľa ľudí neuvedomuje. A to môže byť, alebo to by sme mohli rozobrať na neurotransmitery, na úrovni mozgu. Prečo napríklad niektorí ľudia majú nedostatok jedného, GABA, acetylcholinínu, proste to je úplne jedno. Ale uvedom si to, že tie neurotransmitery,
keď to chceš takto počuť otvorene, tak kde nastáva ten najväčší taký prenos, taký stimul, taký ten transport? Sú to nejaké synaptické zakončenia. Vieš o tom, že synaptické zakončenia alebo samostatné synapsy majú, čo sa týka mozgu, centrálnej nervovej sústavy, majú jednu z najvyšších koncentrácií mitochondrií na mikrometer štvorcový, teda celkovo na tú bunku. A to nie je náhoda, pretože keď tie mitochondrie koherentne pracujú, to znamená, keď vytvorili deuteraz bavenú vodu, ktorá ich obkolesí, pretože tá voda penetruje vnútornú mitochondriálnu membránu, keď ich obkolesí, tie mitochondrie začnú rezonovať, oscilovať rovnako ako orchester na jednej vlne, na jednej strune, ako keby nejaký dirigent vibroval. A vieš, čo to znamená v reči kvantového biológia alebo kvantového biológa, že keď tie mitochondrie v okolí tej synapsie, teraz sa bavíme o miliónoch mitochondrií, keď začnú rezonovať, tak tvoria magnetické, pulzujúce magnetické pole. Čo je na tomto zaujímavé? Že pulzujúce magnetické pole je schopné stimulovať elektrický prúd. Vieš, čo sa tam ešte nachádza? Napríklad DHA v týchto miestach. Taktiež sa tam nachádza veľa vody. Ale čo sa tam teda nachádza, o čom som teraz spomenul, alebo čo som povedal, čo si sa ty pýtal? Neurotransmitery, napríklad taký serotonín. A čo je na týchto neurotransmiteroch zaujímavé? Že keď si pozrieš ich molekulárnu štruktúru, tak zistíš, že majú OK, je tam nejaký chvostík, zvyčajne tam aj nejaký benzénový kruh, že majú nejakú rezonanciu. A vieš, čo im určuje, kde a kedy sa majú tie neurotransmitery uvoľniť? Je to práve toto. Tá rezonancia mitochondrií, ktoré vyprodukujú nejaké magnetické pole, ktoré sa neustále mení. Vďaka tomu, ako sa mení, tak je to ako ovládač, ako spínač, ktorým hodí jednotka, druhý kanál, tretí kanál, štvrtý kanál, šiestý kanál. Toto je to, čo ich ovláda. Čiže keď ten človek má dehydratované mitochondrie v nejakej časti, napríklad mozgu, tak ten neurotransmiter sa tam nedokáže prepraviť alebo nedokáže v dostatočnej rýchlosti prepraviť, ako by sa mal. Čo napríklad ďalšia vec, o ktorej som často hovoril. Nadmerné vystavenie sa elektromagnetickému smogu. Čo je jedným z hlavných príčin alebo hlavných symptómov, aké sa prejavujú v takejto nadmernej expozícii, napríklad mobil v blízkosti hlavy. Nadmerné vylúčenie vápnika. Čo spraví vápnik? To si opakujeme. Keď sa vápnik dostane do bunky, uvoľní, tak automaticky degraduje exkluzívnu zónu, alebo teda nejakú koherentnú vodu. Čo sa stane vtedy? Keď sa voda degraduje, nastáva dehydratácia. Keď je bunka dehydratovaná, má tam nedostatok protónov. Čo to znamená, že mitochondrie nemajú dostatok protónov, ktoré by vháňali dnu a ktoré by pumpovali von a späť cez ATP syntázu. To znamená, že ich generácia magnetického pola vďaka ATP syntáze klesá. To znamená opäť, že množstvo neurotransmiterov, ktoré by sa mali transportovať skrz synaptické zakončenia, sa mení. Toto v reči kvantovej mechaniky znamená, že už nie je ten neurotransmiter kvantizovaný. Čo znamená slovíčko kvantizovaný? Že nie je ovládaný svetlom, špecifickým množstvom svetla. Veľa ľudí toto slovíčko kvantizácia stále považujú za nejaké voodoo. Aj je to aj vďaka tomu, že aj mnoho ľudí ho využíva nesprávne, nejaké kvantovanie, neviem čo rôzne. Uvedom si, že kvantizácia je nejaké kvantum. Vieš o tom, že energia, ale aj informácia sú kvantované veličiny. Čo to znamená, že sú kvantované, že majú presné kvantum, presné množstvo. Keď si zoberieš napríklad elektrón volt, každý pozná, že tu je nejaký elektrón volt, neviem, UV svetlo má 3 elektrón volty, viacej, infračervený nejaký 1 elektrón volt. Vieš, čo ten 1 elektrón volt vlastne znamená? Garantujem ti, že väčšina ľudí, ktorí toto počúvate, tak nemáte ani len šancu. Pretože ten 1 elektrón volt je v skutočnosti 1, nejakých 6, 0, 2, 5 a nekonečné množstvo čísel za tým, ale pointa je tá, že v skratke nejakých 1,6 aj niečo na 10 na minus 34 joule. Čo je to joule? Je to jednotka, ako by som to povedal slovami Maxa Plancka, nejakej akčnej sily. Joule. Čiže si to predstav, hej, normálne čísla, čiže 0,000 za tým veľmi veľa 0, nejakých 33, potom by bola jednotka, nejaké ďalšie čísielka. Alebo od tohto odvodená tzv. Plancková konštanta. Čiže takéto číslo je 1 elektronvolt. Teraz ešte je zaujímavé, že každý elektrón má len isté množstvo elektronvoltov, do ktorých sa dokáže dostať. Čiže absorbuje len špecifické množstvo svetla, napríklad 3 elektronvolty, 2, 2,1 a tak ďalej. Menej alebo viac nedokáže. Proste musí to byť to presné, to špecifické, to kvantizované množstvo. Aby podskočil, aby spadnul, aby vylúčil zase nejaké množstvo. Čiže ďalšia kvantizovaná veličina je to spin. Ten vnútorný, ale môže byť aj vonkajší magnetický nejaký spin. Tento je tiež kvantizovaný. Je kvantizovaný skrz redukovanú Planckovú konštantu, ktorá má tiež takéto podobné hodnoty, ktoré ti teraz nejdem hovoriť.
Ale čo ti tým chcem povedať, že tieto veličiny sú reálne kvantizované, majú presne vyčíslené špecifické hodnoty, ktoré sa odvíjajú od nejakej akčnej jednotky, v tomto prípade joule, a ktoré nadobúdajú len násobky týchto veličín, týchto hodnôt. To znamená, že svetlo, aké sa medzi niečím presúva, čo ich prepája, v tomto prípade synapsiu s druhou synapsiou, alebo vodu mitochondriu s neurotransmiterom, tak toto svetlo musí byť kvantizované a takisto aj všetko v okolí musí byť kvantizované, aby ten presun bol správny. Ty keď napríklad dodáš nejaký umelo B vitamín alebo neurotransmiter do tela, tak ti to dokáže jednorazovo pomôcť, možno aj na nejaké obdobie s tým daným problémom alebo s tým, čo sa ti javí ako problém, no to však neznamená, že sa zmenila tá príčina, pretože tá kvantizácia ťa jednoducho nepustí. Tá kontrola, to ako ten tvoj software vyhodnocuje všetky tie vstupy, na základe čoho vníma jednotlivú kvantizáciu týchto vecí a teda robí nejaký výstup, tak ty sa potrebuješ zameriať na toto. A toto si podľa mňa potrebuje každý uvedomiť, hoci je to trošku náročné na pochopenie, na uvedomenie si, ale zároveň si myslím, že to nie je až také náročné na pripustenie si a teda na uvedomenie si toho, že OK, mám nejakú svoju vlastnosť, mám nejakú svoju individualitu, ktorú potrebujem samozrejme riešiť, aj teraz v nejakých všeobecných veciach, že som viacej emočný, typ som viacej intelektuálny, vlastne každý máme to svoje, ale už keď sa bavíme o takýchto tých špecifikách, či už v rámci nutrície, v rámci nejakých neurotransmiterov a podobne, tak je tu niečo, čo ich kontroluje, čo ich ovláda a čo môže za to, že sa javím ako nejaký teda takýto individuálny typ. A keď si to nevezmem z toho širšieho kontextu, tak zvyčajne môžem pomôcť alebo môžem vyriešiť problém len z nejakého krátkodobého horizontu alebo s predpokladom, že áno, fixnem toto, ale niečo ďalšie v pozadí sa môže uberať zlým smerom a neskôr sa to môže prejaviť ako ďalší nejaký problém alebo ďalšia nejaká individualita, individuálny defekt alebo niečo ďalšie. Takže už som sa moc rozkecal pri tejto otázke, takže verím, že si pointe pochopil a pôjdem rovno na ďalšiu otázočku. Čiže ďalšia otázka je, že ahoj Jaro, je lepšie vystaviť sa teda infračervenému panelu hneď po probuzení, i když je venku ešte úplná tma, vstávam 6 nebo radej počkať, až sa venku rozdední. Díky Gabina. A ja ďakujem za otázku Gabina. Takže to by som asi odpovedal tak, že či to berieš v zmysle, že vystaviť sa panelu akože priamo terapia, alebo len, že vystaviť sa panelu, pretože ja napríklad tiež teraz posledné asi 2 roky sa priznám, 3, si s panelom svietim ráno, je to pre mňa praktickejšie, ale s tým, že je teda v rámci miestnosti zapnutý, teda osvetlím miestnosť, keď stávam takto, je, že hlavne v zime, o nejakej 5. 6. keď ešte nie je zvonku svetlo, tak to beriem ako také interiérové osvetlenie, že miesto toho, aby som si zapnul nejakú nevhodné osvetlenie alebo nejaké už, ktoré obsahuje zelenú modrú zložku, tak radšej si zasvietím takto a postupne v priebehu najbližších minút, hodín, tak potom už zasvietím normálne, ak musím svietiť. Takže ak to berieš takto, tak podľa mňa je to lepšia voľba. Opäť, keď neberiem v úvahu, že chceš byť perfekcionista, čiže toto je lepšia voľba. Ak to berieš ako terapiu, tak vtedy som vždy radšej, keď je to v rámci nejakej diurnálnosti. To znamená, že keď je povedzme zima, OK, svetlo vychádzaš od nejakej 9. a ty si stále o 6. a 60 už svietiš pred intenzívnym panelom, ktorý má intenzitu nejakých 60 mW na centimetr štvorcový, tak není to prirodzená vec, na ktorú by tvoje telo malo mať v tejto hodine. Hej, čiže berme to takto. Takže môže to mať z dlhodobého hľadiska nejaké potenciálne negatíva. Tým netvrdím, že to nemôžeš spraviť, že to nemôže mať aj nejaké krátkodobé, možno aj dlhodobé benefity, ale vždy si myslím, že môžu byť nejaké potenciálne negatíva. Takže verím teda, že odpovedi chápeš. Ak by si mi povedzme teda, že vedeme konverzáciu a povedala, že OK, ale už nemám žiadnu inú časť, kedy by som mohla sa vystaviť panelu, alebo tak, kedy by som mohla ísť niekde na slniečku, proste načerpať infračervené svetlo, tak by som povedal, že ako prvé, snaž sa nájsť si čas, pretože vždy sa dá nájsť čas, chodiť na slniečku, vystaviť sa slniečku, minimálne oči, tvár a tak ďalej, proste mať ten stimul. A popri tom, že ak teda nemáš iný čas na proste nejakú takúto dávku infračerveného svetla, ktoré vieme, tá fotobiomodulácia, že má veľa benefitov, tak áno, môžeš to spraviť aj ráno, ale nerobil by som to asi každý deň a aj tak by som sa proste snažil nájsť si ten čas niekedy, že radšej počas dňa. Ale akože krátkodobo, alebo keď nebudeš takto fungovať roky, nie je to pre teba nejaké zlé, že nemáš veľa problémov, tak proste načerpáš aj v týchto ranných hodinách veľmi veľa svetla, teda aj voda sa viacej štruktúruje a tvoje telo už si začne robiť v podstate tie svoje procesy. Takže nejako takto by som ti odpovedal.
Ďalšia otázočka, to je 9. Chcel by som vedieť viac o tinnituse, tetánii, štítnej žľaze, celulitíde, teda o rôznych zdravotných problémoch, ktoré trápi naozaj vysoké percento dnešnej populácie. Zaujímavá otázočka a určite odporúčam pozrieť si články, pretože napríklad táto séria Epigenetika, takisto aj mnohé ďalšie, tak máš tam o nich písané. Webináre, keď si klikneš na moje premium členstvo webináre, máš tam už vlastne 4 roky webinárov, tak mnohé z týchto, alebo niektoré z týchto problémov tam sú, v tom popisku si vieš nájsť. Niekedy sa celý popisok zobrazí až po rozkliknutí stránky, ku ktorej má samozrejme prístup už len premium člen, ale teda mnohým z nich sme sa tam venovali. Ku štítnej žľaze máš zdarma články aj protokoly, takže toto nemusíš zakupovať premium členstvo, ak nemáš. Konkrétne je to v sérii, myslím si, že kvantová adaptácia na chlad, to bola 6-7 a v podstate stačí, keď do vyhľadávača napíšeš štítna žľaza alebo priamo do Google Jaroslav Ľahký štítna žľaza a určite ti nájde tie najdôležitejšie články. A čo sa týka toho, že prečo, ako a tak ďalej, tak zamysli sa nad tým, čo som vravel pri otázke číslo 7, aj o tej individualite alebo o tom našom softveri, že tvoje telo je nejaký software. Teraz myslím ako celé myseľ, duch, telo. Ten software má proste nejaký svoj algoritmus, na čom beží. A čo je priorita toho algoritmu? Sú tu nejaké tvoje mitochondrie, ktoré majú nejakú svoju heteroplazmiu, majú tam nejaký svoj elektronový transportný cyklus, ktorý je u každého jedinca mierne odlišne funguje, môže byť mierne odlišne rozpojený alebo nerozpojený. A následkom toho je tam isté množstvo deutéria zbavenej vody a teda aj tá koncentrácia celková, tá koherencia tej vody. A toto je to, čo tvorí, nazvime to v skratke povedané, ten tvoj software a od toho sa odvíja všetko ostatné. A viem, že je to veľmi pritiahnuté za vlasy krátko vysvetlené, ale keď sa za tým začneš zamýšľať z môjho kvantovo-biologického uhlu pohľadu a začneš články čítať, začneš sa tejto téme viacej venovať, alebo vydržíš so mnou dlhšie, ideálne ak už máš niečo naštudované, tak ver, že ti to zrazu začne veľmi pekne dochádzať a veľmi pekne sa ti tieto puzzle začnú skladať. Pretože to, že niekto má napríklad nejaký problém na nejakej časti tela versus na inej nemusí mať, tak není to až taká ťažká veda, keď sa nad tým zamýšľaš v správnom úhle pohľade, alebo keď začneš správať tú ihlu v správnej kôpke sena. Je to, že niekto napríklad u bežného človeka príde, povedzme Alzheimera, že niekedy, kedysi to bolo až nejaký 50. a vyšší vek života, pretože ten mozog má strašne veľa mitochondrií, ktorým trvá roky, kým sa ich degraduje také množstvo, tá heteroplazma sa tak zvýši, že sa to prejaví. Kdežto keď sa niekto narodí s poškodením nejakým cytoskeletónovým systémom, tak u ňu sa to dokáže prejaviť okamžite. Že bude horšie zvládať nejakú svalovú činnosť, môže mať nejakú neuropatiu, proste nejaké ďalšie problémy, fibromyalgia, rôzne takéto ďalšie veci. Pretože tento cytoskeletónový systém sa dokáže veľmi rýchlo degradovať, ale zároveň teda aj rýchlejšie logicky obnoviť. Keď si napríklad zoberieš niekoho, cukrovka, aj kde môže byť asi problém. Samozrejme, že u niektorých alebo v niektorých orgánoch, pečienka, pankreas, to potom môže súvisieť aj s tou koncentráciou deutéria a činnosťou receptoru spolu s inzulínom, ako si počula pred chvíľočkou. Prečo napríklad cukrovkári mávajú často už v takých tých pokročilejších štádiách problémy s krajnými časťami tela, zvyčajne aj noha, ruka, prsty, ktoré odumierajú už v tom krajnom prípade. Keď sa nad tým začneš zamýšľať, čo je v podstate pointou toho cukrovky? Opäť, glikovaný hemoglobín, čo to znamená glikovaný? Rovná sa deuterovaný, rovná sa, že nedokáže uvoľniť kyslík tak, ako by mal, čiže ten človek je neukysličený. Čo to znamená v ľudskej reči, keď ešte aj konzumuje sacharidy? Tým, že je neukysličený, a mitochondria pracuje horšie. Teraz čo sa týmto ľuďom cukrovkám zvyčajne odporúča? Väčšie dávky jedál, alebo teda častejšie jesť, neustále sacharidy, pichací inzulín. Čo to spraví v skutočnosti s ich mitochondriami? V podstate zjedia glukózu, ktorá sa potrebuje ísť pomocou glykolízy. Nazvime to spáliť, laicky povedané. Vďaka tomu spotrebuje obrovské množstvo proteínu nad. Keď spotrebuje proteín nad, čo sa stane? Poklesne protón, alebo teda protóny, zníži sa množstvo deutéria zbavenej vody v mitochondrii, inými slovami mitochondria sa dehydratuje. Čo to znamená? Že stráča svoju osciláciu, klesá napätie kyslíka. Čo znamená toto? Že tá mitochondria už nie je schopná pritiahnuť kyslík, ale ani DHA. Vieš, čo to znamená? Že cukrovkári v krvi môžu skonzumovať koľko chcú rýb, koľko chcú DHA, koľko chcú doplnkov, môžu dýchať koľko chcú, ich mitochondrie sa okysličia menej, pretože nie sú schopné ich pritiahnuť paramagneticky. A teraz sa zamyslí, prečo tým cukrovkárom v priebehu rokov odídu tieto časti tela. Pretože oni majú neustále nižšie napätie kyslíka a časti tela, ktoré sú najďalej od centrály, od mozgu, od srdiečka,
to odskáču ako prvé, pretože keď sa ten kyslík nedostane do tých posledných častí, tak jednoducho musia odumrieť, musia sa zničiť. Keď si to takto začneš postupne prichádzať na to, alebo hovoriť v hlave, tak ver, že to není až také náročné. Keď si to zberie napríklad s tinnitusom, aj problémy s ušami, alebo aj brnenie uši a rôzne nejaké takéto prejavy o tom, ako je naše ucho zložené, alebo keď si to zoberieš na štítnu žľazu, to čo som hovoril pred chvíľočkou, celulitida, že prečo niektoré vrstvy pokožky môžu hrubnúť, keď si to zoberieš, alebo teda v porovnaní s tukom, že tá pokožka má nejakú elasticitu. Takisto vieš, že pod pokožkou je nejaké tukové tkanivo, to tukové tkanivo taktiež zhromažďuje, už vieš, protóny, má tam veľa elektrónov, takisto tam má veľa leptínu, že ten leptín potrebuje nejakú svoju citlivosť, byť v kontakte s tým receptorom. Keď to stratí, tak tá jedna vrstva sa začne množiť brutálne, no tá druhá vrstva sa nemusí prispôsobiť, pretože tá kvantizácia medzi nimi už nie je správna. No to by sa dalo pokračovať a hovoriť o ďalších problémoch, ale pointa je tá, že vždy tá lokálna heteroplazmia, lokálna dehydratácia a funkcia tých mitochondrií v podstate rozhodne o tom, kde a ako, nakoľko sa prejaví daný problém. Pretože ich redox je kľúčový. Keď ten redox, ak skrátke povedané, klesne pod nejakých minus 400 mV, tak tá mitochondria už nedokáže pracovať tak, ako by mala, už nedokáže tvoriť dostatočné množstvo deutéria zbavenej vody, dostatočné množstvo ATP a čo je pre teba dôležité, dostatočné množstvo glutatiónu. A keď toto klesne, tak klesá ich antioxidačná kapacita a v podstate celková funkcia. Keď sa dostane niekde na úroveň minus 200, tak už prestáva v podstate beta oxidovať, napätie kyslíka padá úplne. A čo to znamená? Že bunka sa stáva závislou na glykolíze alebo na pentózovom cykle, hlavne na jeho oxidačnej časti. Toto je ten čas, kedy je schopné bunka hlavne v tých horších štádiách akceptovať viacej deutéria, pretože nemá inú možnosť. Vďaka tomu, že akceptuje viacej deutéria, tak ho začína pridávať do časti, kde by ho nemala pridávať. To sú napríklad 2., 3., 5. uhlík v glukóze, alebo teda konkrétne v ribóze, ktorá sa zakomponuje do rôznych nukleotidov, do rôznych ďalších častí tela, aj do metylových skupín, ktoré sa využívajú aj na syntézu DNA alebo syntézu adenínu, rôznych ďalších vecí. To znamená, že ten človek už z rovnakého vstupu vyprodukuje menší výstup. Inými slovami, napríklad keď spotrebuje nejaké ATP, povedzme bežná činnosť, aj pohyb, cvičenie, čokoľvek, to ATP sa musí recyklovať a robí to pomocou rôznych mechanizmov, či už priamo ADP fosfát alebo pomocou adenozín monofosfát, potom sa to degraduje na adenín a tak ďalej. Čiže to ATP sa musí recyklovať a dokáže to aj vďaka novým nukleotidom, vďaka ribóze, keď je tam viacej deutéria na tých väzbách, ako by malo byť, pretože tá bunka bola závislá na glykolíze a na pentózovom cykle a už nevedela využívať beta-oxidáciu a produkovať iba uhlíky, ktoré sú zbavené deutéria, tak táto chemická väzba s tým deutériom je ťažšia na roztrhnutie a to ATP sa zarecykluje pomalšie. Tá bunka pracuje ešte pomalšie, má ešte menej energie, ešte menej sa okysličí. A čo to znamená koniec koncov? Že tá heteroplazmia sa zvyšuje a tá bunka, tá daná časť tela musí pracovať s horšími a horšími mitochondriami a tým pádom sa to začína časom, rokmi prejavovať ako tzv. Symptóm, choroba, problém. A daná časť tela, kde sa to prejavuje, ako sa to prejavuje, tak je zvyčajne tá časť tela, kde je tá heteroplazmia alebo tie mitochondrie, tá voda najviacej deštrukturovaná. Dobre, dáme si posledné 2 otázočky, pretože už to je dlhšie, ako som plánoval. Takže ak môžem aj ďalšie otázky, tak by ma zaujímalo, že po akom jedle energie je podľa teba ideál siahnuť po náročnom tréningu, respektíve po dlhej fyzickej aktivite. Ďakujem. Takže nejaké konkrétne jedlo si myslím, že ti nemusím hovoriť, pretože každý máme to svoje, ale práve čo ma hneď napadlo, pretože často som to využíval, hlavne v minulosti, aj keď som viacej trénoval, že je menej. To si veľa ľudí neuvedomí, ale keď máš ťažký tréning, obzvlášť fakt, že náročne, že nejaký, na spôsob nejakého silového, intervalového, hlavne takého, kde reálne je, že sa neustále hýbeš, nielen, že spravíš 3 nejaké ťažké váhové cviky, potom 5 minút odpočívaš, proste fakt taký intervalový, kde sa veľa hýbeš, bežíš, proste čokoľvek, kde sa vyčerpáš, tak tvoje telo spotrebuje veľmi veľa energie, následne si recykluje veľmi veľa ATP. Zvyčajne to súvisí aj s tvojou potrebou po vode a sodíku, ale čo chcem povedať, že vtedy, keď zješ menej celkovo tej potravy, tak to môže byť pre teba prospešnejšie a potom skôr na ten druhý, tretí deň sa nájsť viacej. Čiže to je prvý taký zaujímavý bodík, že tú super kompenzáciu si naplánuj na druhý, tretí deň. Ak to máš aj, že ťa to baví alebo chceš sa zlepšovať, tak vyskúšaj to. Ťažký deň, predtým, ja neviem, nejaké 3, 4, 5
5 hodín už podľa tréningu, podľa tvojej síly, momentálneho nejakého stavu sa nájsť, tak aby si vládal. Pôjdeš už s takým, nazvime to, prázdnejším žalúdkom trénovať. A potom po tréningu si počkaj v kľude už v závislosti od typu tréningu a jeho nejakých schopností, alebo teda toho, že bolo, či ťa veľmi vyčerpalo, alebo len trošku, tak počkaj možno hodinku, možno pol hodinku, možno až 2 hodinky, potom sa najedz sa trošku menej. Uvidíš, že potom pôjdeš spať tak normálne, ráno sa zobudíš príjemne, možno aj ti bude škrkať v brúšku a potom sa pekne naješ. Kľudne aj viacej. Ten druhý deň si až taký super kompenzačný, prípadne sacharidy, ak to potrebuješ, alebo ak to máš takto zostavené, možno ešte tretí deň a potom to môžeš zopakovať. No a keď máš už takto, že všeobecne jedlo, tak to, čo ja vždy poradím, že v sezóne kľudne aj nejaké sacharidy, ale čo aj mne osobne najviac fungovalo, alebo som aj v minulosti tak experimentoval, tak ti môžem určite povedať, že proste ten proteín to sa nezaprie, po takomto tréningu kľudne. U mňa to není problém, jesť nejaký obrovské, steak, ryba, proste môže to byť 100 gramov proteínu, absolútne ma nezaujíma, keď niekto ti povie, že nejaká štúdia poukazuje na tom, že tvoje telo je schopné vstrebať len 30 gramov proteínu, viacej nevstrebe, tak neberiem to ako relevantné nejaké zdroje, takže absolútne s týmto nemám problém. Kľudne jesiem väčšiu porciu, väčšiu dávku a ťa to viacej nasytí, taký príjemný pocit. Keď chceš dať nejaké sachary, tak odporúčam, že skôr chvíľočku počkať po tom nejakom hlavnom jedle a potom neskôr. Alebo v podstate taký proteín, tuk. Takže môžeš to nejako takto vyskúšať. Pre niekoho to môže byť, ja neviem, nejaká zelenina, do toho nejaké mäso, vajíčko. Ja napríklad, čo mám také, teraz keď takto z hlavy vyťahujem, tak také veci ako vajíčko, to je u mňa klasika, nejaký syrik, k tomu tvrdý syr, niekedy smotana, šinčica, samozrejme vždy je tam nejaký, v zime hlavne nejaká čalamada, v lete je tu nejaká možno mrazená zelenina, alebo nejaká aj takéto brokolica, kale, úhorky mám napríklad v lete rád, no a povedzme nejaké vajíčko, že niekedy si urobíme aj malokedy praženicu, ale viem si aj takto spraviť, prípadne nejaká klobáska, vajíčko, kde mám veľa sodíka, čiže počas dňa, keď som sa takmer vôbec nenapil, mal som nejaký ťažký vyčerpávajúci tréning, tak si dopravím vždy takéto tučnejšie jedlo z veľa proteínu a bohaté na sodík, aj nejaká klobáska, slaninka, vajíčka. V iné dni napríklad, keď som nemal až takýto ťažký tréning, tak mi viacej alebo lepšie spraviť nejaká rybka, čiže nejaké také ľahšie jedlo. Zeleninka, kde nie je až toľko sodíka, to si viem tiež niekedy aj s vajíčkom zmiešať alebo s nejakým sírom s orieškami. Potom povedzme ako dezert nejaké trochu ryže, možno nejaký zemiak, proste dá sa s tým vyhrať, ale asi nejako takto by som ti to zhrnul. No a posledná otázočka, ďalšie už teda necháme tak. Takže posledná otázočka je, že a za ďalšie nejaký tip na jedlo, keď je človek naozaj na cestách a nemáš priestor si pripraviť plnohodnotné jedlo. Takže usudzujem, že to je asi od tej istej osoby. Takže ťa pozdravujem, zakončíme to teda tvojou otázočkou. No a typov by bolo asi viacej, ja ti poviem opäť aj z takej mojej, alebo to, čo ja preferujem. Už každý si môže nájsť to svoje. Takže tiež to často takto využívam, takže to sú za mňa také topky aj oriešky, vieš si zakúpiť v rôznych obchodoch. Aj bežne, teda nepotrebuješ nejaké špeciálne bioorganické, to už je na každom z nás, ale vieš si nakúpiť rôzne, čo je výhoda, že mnohé oriešky sa predávajú v sáčkoch, kde teda, alebo v skle, alebo aj v lone, aj nejaké bezobalové, jednoducho, že vidíš naň, takže vieš sa pozrieť, či sú škaredé, či už sú nejaké zoxidované alebo nie, čiže vieš si vybrať. Ďalšia vec, ktorú mám rád, je, opäť môže to byť nejaká rybka, alebo v prípade čokoláda, hlavne teda v lete. Takže toto je taká topka, potom ja mám napríklad rád aj u nás rôzne syriky. To je taká, hlavne v zime, ale v podstate aj v lete, keď mám na to chuť a hlavne sa mi žiada viacej soli. Napríklad Liptov, taká moja značka, majú tam tie rôzne ajdámy, potom oštiepky, údené, neúdené, takisto parenice, čiže to si vieš zobrať do ruky, potom spapať, potom nejaké mini klobásky alebo normálne klobásky, prípadne od niekoho, alebo takto, keď mám domácu, že nejakú tlačenku. Čiže toto sú také, vieš si prípadne nejaké semiačka, ale to ja osobne už dlhšie, dávnejšie nedávam, aj keď občas teda si dám, ale veľmi, veľmi málo, kedy veľmi zriedka. Nejaká salámka, ale toto tiež u mňa nie je nejaká takto priorita, ale keď sme na cestách alebo niekedy, že nič nemá neosloví, tak tiež je to jedna z možností. A to mám dokonca takú fintu, to ti môžem poradiť, môžeš vyskúšať. Také ako keby jednohúbky na ceste, možno z toho môžete niekto, alebo môžete si to spraviť niekto taký receptík, že nejaká mini klobáska, hej, vieš si kúpiť rôzne značky, neviem teraz preferovať je toho viacej. V minulosti som najmä v farm foodse, ale teraz už nefungujú, takže už tam neviem zohnať. Tam mali také dobré jelenie, ale teraz to vieš v rôznych iných obchodíkov, čiže taká mini klobáska, potom nejaký ten syr, napríklad ten Edam z Liptovu a k tomu ešte ak chceš povedzme nejaké prosciutto švarcvalska, si vieš tiež bežne kúpiť. No a ja som napríklad takto na cestách, že proste odbalíš a normálne si to zamotáme, že tú klobásku zamotáme si do syru a prípadne ešte aj do tej salamky alebo opačne a v podstate máš taký
vieš to predstaviť nejaký 10, 15, 20 cm pásik tej klobásky obalený, no a máš to v podstate, ješ to, čiže keby taká jednohúbka, veľmi príjemné, chutné, slané, výživné, takže ja osobne napríklad toto veľmi, veľmi mám rád, veľmi to zbožňujem, keď mám takéto, že časy, kedy nestíham, kedy si chcem len niečo do cesty vziať, takže toto, popri tom je, dávim ten oriešok, nejaká čokoládka a niekedy maslo, možno znie pre niekoho také čudné, ale to hlavne teraz doma je, že keď idem, že nejaká kocka, hodím to do úst, ale není toho u mňa naozaj takto moc, nejaké ovocie alebo niečo takéto to vôbec ja nejedávam, hoci môžeš napríklad čučoriedky alebo niečo takéto, ak máš v lete, tak prečo nie, niekto banán, jablko, ja som takto ešte v minulosti ako chalan, keď som ešte klasicky nejakú fitness štýl, tak tiež som to mal, ale teraz absolútne nie, ani mi to nejako nechýba, takže ja by som to možno takto, niekto, kto je zdravý, nemá problém s črevom, tak môže byť napríklad káva, asi také jedlo, pretože trošku ti naplní brucho vodou, takže ti potlačí tam sme to hlad, keď to nie je potrebné, takže aj toto môžeš považovať cez deň napríklad za také mini jedlo. A premýšľam, že ešte čo by som ti takto povedal, no za mňa osobne asi toto boli také topky, takže môžeš vyskúšať, prípadne môžeš sám napísať do komentára nejaký svoj tip, no a naozaj si myslím, že s týmto sa dá veľmi veľa vyhrať. A ako teda asi tušíš, že reálne zasa, toto je môj pohľad, ty môžeš mať ten svoj, preferujem najmä, čo sa týka tohto, tak aj zasa živočíšne potraviny, dôvod je jednoduchý, je obsah deutéria protea, vďaka čo moje telo vyprodukuje viacej deutéria zbavenej vody, takže nepotrebujem ani toľko piť a funguje v podstate optimálnejšie. Ale koniec koncov každý z nás si potrebuje vyskúšať to svoje, zažiť si to svoje a spraviť si ten svoj cieľ, alebo nie cieľ, ale skôr takú svoju cestu, svoj životný štýl na základe tých svojich potrieb a hlavne aj toho, čo mi vyhovuje a to možno s čím som stotožnený, pretože veľa ľudí má možno nejaké svoje presvedčenie, že OK, prečo vždy viacej rozprávam o nejakej živočíšnej stave, prečo nechcem byť vegetarián, že podporíme planetu, no nemyslím si, že týmto ju podporíme a tiež si nemyslím, že keď niekto, hoci môže mať úplne úžasný cieľ, že chce napríklad niečo zachrániť, že nechce podporovať nejaké takéto živočíšne produkty kvôli tomu, že proste však vieš, čo tým myslím, ale zároveň ten človek z dlhodobého hľadiska podľa mňa sebe ubližuje. Čiže nestáva sa optimálnym človekom a keď ten človek nie je úplne v poriadku a nemá dostatok DH a ďalších vecí, tak svojím spôsobom sa skôr či neskôr stane taktiež nie že príťažou pre spoločnosť, ale môže robiť nie úplne optimálne rozhodnutia, aké by možno spravil, keby bol v zdravotne a silovo v 100% kondícii. A tiež platí, že čím je ten človek na tom lepšie, zdravšie, tak tým potrebuje celkovo menej. A jesť, piť, a teda aj celkovo menšia príťaž. Dokonca aj stolica, celkovo močenie bude menšie. Pretože keď menej piješ len toľko, koľko potrebuješ, tvoje telo močí normálne, močí možno menej, ako keby si celý deň logal vodu. A to platí aj o jedle. Zdravý človek, povedzme ráno stolica a vybavené. Niekto, keď sa pozrie, že neustále kávička, cigaretka na poli, tak každú hodinku má niečo v ústach, alebo pritom 6-krát na záchode, kto z nich vyprodukuje viacej odpadu, kto z nich je väčšou príťažou pre planetu, kto z nich je väčšou príťažou pre spoločnosť, pretože navštevuje neustále lekára, potrebuje ďalšie lieky, potrebuje zasa podporovať tento priemysel, ktorý neustále aj vďaka rope a ďalším mechanizmom točí. Takže dá sa na to pozrieť z rôznych uhlov pohľadu a verím teda, že rozumieš, ako som to myslel. Takže ukončím to touto otázočkou. No a čo povedať na záver, ja ako vždy ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Každému jednému z vás ďakujem, že ste vydržali až doteraz. Ak sa ti tento podcast, videopodcast, článoček páčil, tak samozrejme budem veľmi rád, ak mu dáš like alebo môžeš ho zdieľať. Dovolte mi pozvať vás na nadchádzajúcu živú besedu, ktorá bude v podstate prvá tento rok a ktorá je zároveň aj otvorením nášho nového showroomu Mitochondriac Easy Light. Táto živá beseda sa uskutoční už 24. februára v sobotu od 10. hodiny a nižšie pripájam link, kde nájdete všetky informácie a takisto aj možnosť rezervovať si vstupenku. Momentálne za cenu 14,90, pričom počet miest je limitovaný na nejakých 15 až 20 osôb a posledných pár dní pred začatím bude cena 20 eur. Takže určite si nenechaj možnosť ujsť svoju vstupenku a zabezpečí čím skôr. Náš nový showroom sa nachádza v Dubnici nad Váhom, celú mapku, ale aj presnú adresu, samozrejme s popisom, ako sa tam dostaneš, nájdeš na odkaze nižšie. A ak sa pýtaš, čo ťa tam čaká, tak samozrejme v úvode som si pre teba s Erikom pripravil takú, nazvime to, laickú prednášku na tému cirkadiálneho rytmu, kde sa samozrejme dozviete aj množstvo praktických krokov, ako si svoj cirkadiálny rytmus udržiavať
Určite tam z mojej strany budú aj nejaké novinky, čiže každý z vás, či už členov alebo tí, ktorí chodíte na prednášky, tak určite sa tam dozviete aj niečo nové. Tiež momentálne disponujeme už 2 spektrometrami, takže ukážeme si tam aj nejaké merania, možno slniečko, možno niektorých zariadení. Prípadne, kto chcete, môžete si vziať so sebou nejaké svoje okuliare, žiarovky, premeriam priamo na mieste. Tiež vás tam čaká teda ukážka nášho priestoru, nejakých produktov, zoznamenie sa, môžete si priamo na mieste spraviť terapiu na našom novom lehátku s našim najväčším panelom. A takisto vás tam čaká symbolická jednorazová zľava, čiže každý, kto príde, si môže produkty, ktoré sú na sklade, zakúpiť priamo na mieste vo väčšej zľave a odniesť domov. A niektoré ďalšie produkty, ktoré pripravujeme, ktoré teda budú čoskoro spustené v predpredaji, tak si všetci, ktorí prídete, budete môcť zabezpečiť takto v predpredaji opäť za väčšiu jednorazovú zľavu, ktorá vás tam bude čakať. Tiež tam samozrejme bude pripravené nejaké symbolické občerstvenie, určite v podobe možno nejakého toho DHA, nejaká kávička, čaj a tak ďalej, nejaká voda, ale hlavne čo vás tam čaká je zoznamenie sa v rámci podobne zmýšľajúcich ľudí a ja sa na všetkých veľmi teším. Určite tam bude k dispozícii priestor na diskusiu, na vaše otázky a odhadovaný čas je od nejakej 10. do 14. hodiny, ale v prípade potreby nejakých ďalších otázok, ako je to už zvykom na týchto mojich živých prednáškach, tak určite môžeme ostať o niečo dlhšie. Takže ešte raz sa teším na každého, všetci ste pozvaní a upozorujem, že link aj samostatnú registráciu nájdeš na odkaze nižšie. Ak ťa to zaujalo alebo zaujíma, tak nenechaj si ujsť svoju príležitosť a rezervuj si miesto čím skôr. Come and get